Fotbalové faninky, fotbaloví fanoušci. Vítejte u dalšího dílu podcastu Kopačák a tentokrát je to speciální díl a se speciálním hostem. Nedávno jste na našem webu mohli vybírat nejoblíbenější hráče historie Manchester United a není pověřenějšího člověka na československé scéně, se kterým bych se mohl pobavit o hráčích United, než Markyho z Devil Page nebo United Way SK. Tak čau Marky. Ahoj, nazdar. Zdravím všetkých poslucháčov podcastu Kopačák a milovníkov anglické Premier League. Pěkný bod. Tak pokud jste náhodou nezaznamenali tady tuhle hlasovačku, tak já jenom připomenu, o co šlo. Na našem webu byl článek, ve kterém bylo 124 hráčů celkem, všichni hráči, kteří si připsali nad 100 startů za Manchester United. Je to takový v některých věcech spornější, hlavně u těch starších hráčích a byl dokonce jeden dotaz, proč tam není Duncan Edwards, který vlastně byl dle nějakých zdrojů u více než 100 zápasů, tak to mě moc takhle nenapadlo, respektive když jsem si to kontroloval, tak podle toho mýho zdroje měl jen 94 zápasů, tak asi by nebyl mezi tou top 7 nejoblíbenějších hráčů, ale i tak si tady hodí ho zmínit. Stejně tak tam třeba nejsou hráči jako Alejandro Garnacho, což je oblíbenec mý ženy, tak to jsem tady taky musel zmínit. Musel si ho povedať. Jo. Poslal to. Tak a celkově vlastně se mohlo vybírat 1 až 7 hráčů, každý maximálně jednou. A přišlo nám 9998 hlasů. Ještě včera jsem doufal nějak, že se dá ta 10 000, ale nevadí. Slušno. Jo. Když ještě budu takhle chvíli u těch čísel, tak 95 hráčů má alespoň jeden hlas, 57 hráčů víc než 10 a 27 hráčů přes 100. Tak my si tady v téhle veřejnější části popovídáme o nejoblíbenější sedmičce, kterou jste vybrali vy, a v té nadstavbě, která bude na Hero Hero, tak o těch hráčích z našich sedmiček, kteří se do tohle výběru nevešli. Asi můžu tady udělat takový malý spoiler, že tam není Harry Maguire, ale chtěl jsem mu to zmínit kvůli tomu, že jednu dobu to vypadalo, že bys tam mohl dostat. A to vlastně hned z začátku, když jsme spustili to hlasování, tak lidi z nějakého důvodu tam dávali, tak měl vlastně hned hrozně moc hlasů, ale ten tam teda nebude. Není asi teda ani v našich výběrech, ale pojďme na 7. místo, na kterém je překvapivě, alespoň pro mě, Edwin van der Sar ze 437 hlasy. Tak Marky, co se ti vybaví, když vidíš nebo slyšíš tady tohle jméno? Tak Edwin, to už áno, lietajúci Holanďan, to sa mi vybaví ako prvé, táto prezývka tohto veľkého velikána a Edwin bol veľká postava Manchester United v tej jeho etape. Škoda, že prišiel tak neskoro, lebo možno pre zaujímavosť fanúšikov United ho chceli získať už po roku 1999-2000, kedy sa hovorilo o Edwinovi van der Sarovi ako o možnom nástupcovi Petra Schmeichela, teda iného velikána Červených diablov, ale Edwin nakoniec za 5 miliónov libier v tej dobe, čo bolo absolútne obrovská suma za brankára, prestúpil ako talentovaný mladík, dá sa povedať, z Amsterdamu do Turína a škoda, že teda na Old Trafford nedorazil skôr, stalo sa tak až v roku 2005, kedy tam prestúpil z Fulhamu. Jo, ono se asi nestává úplně často, že by vlastně přišel hráč, který mu je 35 let a měl ještě takovýhle vliv na tým, na to, aby se stal vlastně jeden z těch vůbec, dle alespoň téhle ankety, nejoblíbenějších hráčů. Mě třeba trošku překvapilo, že měl víc hlasů než De Gea, který teda v tom žebříčku nebude. A já vlastně celkově, když jsem si to takhle nějak na něj vzpomínal, tak vlastně jsem si říkal, že nečekal jsem, že bude až tak oblíbený, že i v té době si myslím, že byli oblíbenější hráči, ale očividně lidi možná po tom období, co bylo po Schmeichelovi, jak tam byli Foster, Howard a kdo ví, kdo ještě, tak byli možná rádi za to, že mají konečně golmana, o kterého se můžou opřít. Co myslíš? Áno, tak ešte hlavne tam treba spomenúť, že namiesto neho, teda Edwina, ktorý neprišiel už po odchode Schmeichela, prišiel Fabien Barthez, mnoho fanúšikov si určite bude pamätať, veľkú hviezdu francúzskeho futbalu, bol pre všetkých tých úspechov Francúzska v 98. A vlastne v tej dobe bol naozaj považovaný za takú špičku a vlastne aj zlomil svetový rekord za golmana, dá sa mi nejakých 13 miliónov, keď prišiel na Old Trafford, ale veľmi sa to nevydarilo, podobne ako v prípade brankárov, ktorých si spomenul, či Massimo Tajbi, Tomáš Kuščák, a bolo ich tam naozaj veľmi veľa, Ben Foster a
jednoducho nikto nezaplnil potom tú brankárskú medzeru tak práve ako Edwin van der Sar, ktorý si to svoje miesto vydobil, vyslúžil a okrem toho sa stal aj miláčikom publika za, by som povedal, taký svoj charakter, bol srdciar a za druhé bol aj veľkým lídrom tých zadných radov a dá sa povedať, že vďaka Edwinovi je to taká tá samá futbalová symbióza, že vždy sa hovorí o Vidičovi a Riovi ako o tej legendárnej dvojici, ale raz tak Rio Ferdinand pekne poznamenal, že veľa ľudí zabúda, hlavne na Edwina van der Sara, bolo to také pekné, kedy Rio vyzdvihol počas tých legendárnych sezón 2007, 8, 9, kedy United kráľovali zlatý hat-trick v Premier League, Liga majstrov, moskovské finále proti Chelsea. Samozrejme súčasťou Edwin van der Sar, penálta proti Anelkovi, nemôžeme zabudnúť a naozaj to bola taká veľká etapa tohto Holanďana, kedy naozaj potom si už klub, keď sa blížil odchod Edwina, dal záležať na výbere jeho nasledovníka, a keďže si to miesto neobhájil práve spomínaný Kuščak dlhé roky alebo Ben Foster, tak Ferguson si vyskautoval Davida De Geu, ktorý bol takým pokračovateľom a konečne úspešným. Takže naozaj Edwin ani ma akože troška, ako si povedal, že je to prekvapujúce, že tu nie je teda Edwin v rámci toho hlasovania fanúšikov a poslucháčov podcastu Kopačák, ale tak mňa to tak teší, že je tu potom ešte aj veľa teda asi čitateľov a poslucháčov z tých čias, ktorí si ešte pamätajú na tú éru Edwina van der Sara a teda celé to obdobie, dá sa povedať už dlhých, ani to je neuveriteľné, ale dlhých takých pomaly 15 rokov dozadu, takže naozaj dole klobučík k tomuto golmanovi. To rozhodně. A já si myslím, že se můžeme přesunout na číslo 6. Nebudeme to tady asi rozkecávat nějak mega zdlouhavě. A tam je hráč, kterého bych asi do té top 7 už typoval, a sice Paul Scholes ze 458 hlasy. Tak jeden z nejlepších záložníků historie, to asi je bez debat. Áno, to je taká moja srdcová záležitosť, keďže Scholes je možno pre mňa asi najobľúbenejší hráč. Samozrejme vyrastal som na Becksovi, ktorého som prvý dres dostal niekedy v 98. Rok na to už bol veľkou hviezdou európskeho futbalu po tom finále na Nou Campe proti Bayernu Mníchov, ale tomu sa asi ešte dostaneme pri Becksovi, ale áno, Scholes je u mňa absolútna ikona, je to rodák zo Salfordu, teda local boy, homegrown player, naozaj celá rodina žije pre Manchester a je to veľká postavička v rámci aj tej legendárnej Class 92, ktoré boli súčasťou bratia Nevillovci, Nicky Butt, samozrejme Ryan Giggs a Paul Scholes tam neodmysliteľne patril. No samozrejme v Anglicku na ostrovoch je známy ako ríšavý princ, prečo asi nemusím vysvetľovať, ale naozaj je to velikán a myslím si, že hlavne tá dnešná, taká tá najmladšia generácia fanúšikov, ktorí už vyrastajú okolo, dáme tomu Haalanda, Mbappého, Rashforda, už tejto novodobej ére týchto futbalistov, tak si niekedy ani nevie predstaviť, akí títo hráči boli výnimoční v tej svojom prime time, ale to nielen Scholes, ale absolútne títo maestrovia stredu zálohy, medzi ktorých radím aj samozrejme Xaviho Hernandeza, Iniestu, Franka Lamparda alebo Andrea Pirlo, boli to naozaj takí hráči, ktorí sa urodia možno raz za, ťažko povedať, 50-100 rokov možno. Absolútna extraktéda, ktorá robí rozdiel v tej hre medzi týmami a dokážu rozhodnúť zápas. Jo, mně právě přišlo, že třeba zatímco o Pirlovi, Xavim, Iniestovi to bylo napsané celkem dost, tak po skončení kariéry Scholese se na ní až tolik nespomínalo. Nevím vlastně ani proč, možná tím, že byl takový tišší, že nebyl součástí takového toho mainstreamu, který byl kolem Tiki-taka Barcelony, nevím. Dobre si poznamenal, veľmi trefne si vypichol, musím ťa pochváliť, lebo to by ti povedal každý aj účastník tej doby, ktorý reálne, poviem príklad, ja som to už registroval, ale možno ešte aj odo mňa staršia generácia, ktorí naozaj sledovali celú tú éru od toho Eura 96, majstrovstvia sveta 98, kedy naozaj tá generácia Class 92 sa zapracovala do toho prvého týmu United a vlastne patrili medzi to najlepšie z Anglicka v tom čase, kedy bol iba Arsenal, dá sa povedať, ako veľký konkurent. Liverpool spal na Vavrínoch, podobne ako dnes United posledné roky po odchode Fergieho, ale samozrejme tie iné kluby tam neboli tak na tej špici a bolo to obdobie, kedy napríklad Paul Scholes nebol ani raz nominovaný na zlatú loptu a pritom, keď si fanúšikovia dnes dajú do Google, ako o Scholesovi hovoria takí velikáni práve, akí sme tu spomenuli, či Xavi, Iniesta, alebo aj Zinedine Zidane, hej, tak to hovorí za všetko, hlavne keď sa Zidana pýtali reportéri, že aké je to byť najlepším záložníkom
všetkých čias stredovým záložníkom odpovedal, neviem, to sa musíte odpísať z Scholesa, takže to sú naozaj, že tieto ikony sa málokrát vyjadria, tak by som povedal úplne pokorne, alebo teda pokorne, málo kedy vyzdvihnú iného hráča toho rankingu tej svojej doby a naozaj, keď sa bavíme o týchto velikánoch, tak Scholes tam patrí, ale nikdy nebol docenený práve tým, že bol taký introvert, bol takým nenápadným hráčom, nejak sa nezaujímal o ten mediálny život, nepotreboval byť hviezdou, proste bol to skromný chlapec z robotníckej triedy zo Salfordu, štvrť, ktorá je na pár desiatok minút od štadióna Old Trafford a celý život sa točil okolo neho futbalu, aj keď ja som si tu k tomuto podcastu pripravil také zaujímavosti, že on od malička popri futbalu skúšal kriket a bolo to naozaj veľmi také tenké, že nakoniec za nejaký lokálny tím Langsley Furrow o 14 rokoch podať už hral futbal a o 14 rokov začal trénovať z Manchester United a bol, treba ešte povedať, že bol členom víťazného tímu FA Youth Cupu 92-93 sezóna, kedy tento Youth Cup vyhrali mladíci práve v tom týme, kde bol Beckham, Giggs, Scholes, bratia Nevillovci, tá známa Class 92, ale z tejto celej generácie on sa presadil v United pod Fergusonom v tých rokoch ako posledný a to až nejaké sezóne 94-95, teda o 3 roky neskôr, kedy už taký Beckham a Giggs válali v prvom týme, ale bolo to preto, lebo Scholes bol z nich taký najmenej vyzretejší hráč, aj po fyzickej stránke bol taký menší futbalista, slabší v tých osobných súbojoch a hlavne trpel astmou. Hej, takže to veľa ľudí o ňom ani nevie. A aj to vlastne na tom živote, ale ukončím teraz tento obkec iba asi tým, že aj po futbale Scholes si odmietol nejaké opäť veľké angažmá vo futbale, pretože sa chcel venovať rodine. On má 2 synov a dcéru a syna má staršieho, ale toho druhého syna, čo je vlastne najmladší z jeho detí, tak on akože trpí tým, ako sa to povie, Downovým syndrom, ak sa správne vyjadrím, on teda má vlastný svet, inak zmýšľa samozrejme a on ho dosť podporuje túto komunitu Scholesy a možno nie je mladým fanúšikom známy tým, že sa pretrčá na tých denníkoch alebo niekde na Instagrame ako iní hráči, či už samozrejme je punditom, ale nie je nejakou hviezdou Instagramu alebo TikToku ako iní hráči, poviem príklad Patrice Evra alebo Rio Neville, alebo teda Rio Ferdinand, Gary Neville, ktorí jednoducho tam aj tweetujú. Scholes je taký utiahnutý a maximálne tam dá sem tam fotku práve s týmto synom, ktorý má vždy slúchatka na ušiach, pretože dávajú pozor na tie podnety, aby ho nerozrušovalo a veľmi sa mu venuje, vlastne spolu robia rôzne kreatívne činnosti, ktoré tieto deti potrebujú na ten rozvoj v tom ich živote, pri tom inom myslení, keď to tak poviem. A to je o Scholesiho naozaj pekné, že toto veľa ľudia o ňom nevie, ale naozaj teraz ten život venuje sa tomu synovi, ktorý jednoducho to má v živote asi ťažšie ako my. Jo, to je super takhle poznamenat, protože to si myslím, že vlastně málo kdo asi nesleduje United fakt nějak dlouhodobě a nezajímá se o dění tady okolo těch velkých hráčů minulosti, tak asi tohle vůbec neví a je to jako super. Když se vrátím ještě k té jeho kariéře, tak jak se říká, že po konci kariéry vlastně se věnuje víc rodině, tak tam možná ještě by bylo fajn si připomenout jedno období, kdy vlastně on už skončil kariéru a po půl roce vlastně se pak ještě vrátil v nějakých 37 nebo 38, už nevím přesně kolik mu bylo let a ve výsledku byl pořád v tu dobu platným hráčem a dal aj nějaký góly, co si pamatuju a ve výsledku po konci Scholese, jak dlouho United hledali záložníka, že jo? To bolo vlastne v tej poslednej majstrovskej sezóne 2012-2013, kedy naozaj tam Fergie mu nemal veľa možností v tom strede pola, nejak ho presvedčil a Scholesy, a bolo to pre derby zo City, a Scholesy potom o niekoľko rokov nedávno v neskôršom rozhovore povedal, že naozaj to bolo také cez telefón, oni hráči o tom nevedeli a on počas tej sezóny v roku 2012 ešte, že cestou si v nejakom športovom obchode kúpil kopačky rýchlo a zrazu sa objavil v kabíne, všetci prekvapení a nastúpil do derby proti City. A áno, nakoniec dá sa povedať, že rozlúčil sa spolu s Fergusonom presne po tej sezóne majstrovskej 2013 a odišli ako dva velikáni, takže bolo to aj také symbolické. Ono o kariére Scholesa, týchto hráčov sa dá hovoriť naozaj veľa, lebo sú to hráči, ktorí dali veľmi veľa krásnych gólov, vymetli šibení z krásnych volejov, pamätných gólov, ako ty si asi už určite budeš pamätať zo svojho pohľadu fanúšika a sympatizanta United gól do siete Barcelony pri tej sezóne 2008, kde bol ešte Messi mladý, iba sa obzrel za tou strelou, ako to tam letelo 35 metrov a zapadlo do tej vzdialenejšej. Pod Bruno Valdez nemal absolútnu šancu, jednoducho absolútny top class hráč a
Veľmi mi chýbajú títo hráči. Ak sa ma niekto stále pýta, že kto mi, alebo čo mi od Fergusona chýbalo viac, tak možno niekedy som nepovedal, že Ferguson ako, takže ten futbal sa jednoducho zmenil, ale že ten hráč, ktorý možno za týchto posledných roky, kedy sa United nedarí a sadili na nesprávnych hráčov v tomto smere, ako napríklad na Paula Pogbu, tak si myslím, že práve Scholes bol absolútnym takým elementom, ktorý by dokázal dnešný trápasí sa United pozdvihnúť na tú vyššiu úroveň. Amen. Já možná ještě k tomu dodám, že jak zmínil se, že byl u té poslední sezóny Fergusona, tak tam se mi právě hrozně moc líbilo, jak Ferguson měl tu svou závěrečnou řeč a právě nenápadnýho Scholes se tam vyzdvihl a skoro jako donutil něco říct, což bylo takový jako strašně sympatický ve výsledku a Scholes, jak na mě působil vlastně už tehdy nebo i potom po té jeho kariéře, během kariéry, tak za mě jako jeden z těch nejsympatičtějších a možná nejméně doceněných hráčů na to, jak fantastický byl. Jo. Nevím, možná je to tím, že třeba měl celkem málo asistencí, protože jako hodně rozdával míče na ty strany, ale jako on jak diktoval tempo hry, jaký byl, jako co měl v noze, to bylo fakt jako neskutečný. Ono tam treba povedať aj tú štatistiku, ktorá v tomto prípade stojí za spomienku alebo pripomenutie, vyhral 11 titulov v Premier League, že to je naozaj číslo, ktoré málo hráčov možno ešte zopakuje. Predtým Edwin 4 bol súčasťou určitého obdobia so Scholesom, ale o Scholesovi to hovorili všetci, aj spoluhráči z Albionu, veď si spomeňme na tie anglické reprezentácie v tých časoch, kedy tam bol ešte Gerrard, Lampard, Beckham, jednoducho bola tam nabuchaná zostava, vždy tam bolo možnosť zložiť možno aj 2, ak nie 3 víťazné týmy, ale nikdy ten anglický tým naozaj nenaplnil ten svoj potenciál, pretože sa tam nedokázal možno zosynchronizovať ten správny tým, okolnosti tomu nenapomohli, alebo tréneri jednoducho sa tak úplne nezladili, ale skôr si aj kvôli tým číslam, akože niekedy tak v tom tieni, aj pri tom dianí, že nikdy nebol nominovaný napríklad na zlatú loptu, alebo jednoducho nebol tak na kamerách možno ako milovaný Lampard na Chelsea, alebo teda aj v Liverpoole Gerrard, kde sa na neho upierali, kde sa na týchto hráčov upierali, ale v United aj tým, že bolo viac veľkých postav, viac ikon, viac lídrov, tak sa to tak rozdeľovalo fakticky. Tomu sa to dá hovoriť napríklad aj o Royovi Keanovi alebo práve o Giggsnim, že to bola taká zlatá éra jednoducho, ako keď to premetnem pre českých fanúšikov, keď byli Nagano zlatí hoši, hej, to sú éry, to sú generácie, čo môžeme byť radi, že sme to my ako fanúšikovia United zažili, lebo také niečo sa znova dlhé roky neobjaví, aby v takom časovom horizonte a dokonca hráči z jednej akadémie sa zapracovali do prvého tímu a ďalších 10, 15 rokov, 20 rokov dominovali s tým tímom. No to asi ne. Můžeme jít na dalšího hráče. Ty ses mi před tímhle vysíláním vlastně trošku prokecel, který ty hráče máš v té svý sedmice, tak to jsme vlastně neřekli, Van der Sara tam nemáme, Scholese tam máme oba dva. A dalšího hráče tam mám taky a mimochodem ještě diváci neví, zda tam třeba Beckham bude nebo nebude, takže to uvidíme později. A na 5. místě s 506 hlasy byl další takový poctivý hráč, lídr a obrovský bojovník a už tady jednou zmíněný Rio Ferdinand. Tak krom toho partnerství, legendárního partnerství s Vidičem, tak jak ty pamatuješ nebo vzpomínáš na Ferdinanda a případně, jo vlastně to máš taky v tom svém výběru. Áno. Ja neviem ešte, aký je ten celý tvoj výber, tak som zvedavý, ale Rio mi tak prvotne, keď takto sa bavíme, že kedy mi tak padol do očí, tak to bolo ešte v drese Leeds United, kedy si spomínam, že sa Leeds dostal v Lige majstrov veľmi ďaleko, štvrťfinále, semifinále, bol to ten obranca s tými takými kornelami, afro účesom, veľmi silný na lopte naozaj. A to bola tá známa éra toho Leedsu, keď tam bol aj Mark Viduka, Harry Kewell, ak správne hovorím, nezabudnutelný záložník, a Rio bol oporou toho týmu, ako on tam mal tedy neskutočný impact, celý ten jeho herný prínos, organizácia posúvala nielen dopredu defenzívu, ale celú hru, ale hlavne tých hráčov naokolo seba robil lepším. Prirovnal by som to tak Virgilovi van Dijkovi po jeho príchode do Liverpoolu na Anfield, kde naozaj nielen okolo neho tí hráči boli lepší, ale vďaka tomu bola hra celého týmu lepšia a sa posunula na vyššiu úroveň, dá sa povedať. Také niečo bolo Rio v tom čase v Leedsi a potom ani neprekvapilo, že bol spájaný do prestupom do United, keďže United v tých rokoch, či už to bolo v prípade teda
toho Barteza, že z neho robili najdrahšieho brankára sveta za nejakých 13 miliónov eur v tom čase, tak tiež to bol prípad aj Ria, ktorý nakoniec skončil na Old Trafford, ale prinesol si tiež nejaké zaujímavosti tuto v rámci tohto podcastu, pripravil pre fanúšikov, že on sa od útleho vectva napríklad venoval športu, navštevoval Black Hill Blue Coat School v Londýne, kde sa venujú, dá sa povedať, takej športovej príprave mládeže, to nie len po fyzickej, ale aj psychickej stránke. A to sa netýka len športovcov, teda budúcich futbalistov alebo rugbyovcov, ale aj gymnastky, hercov či takých tých tanečných divadiel, tých baletov, bálov, čo je naozaj veľmi náročné na výkon a on až v nejakých 10 rokoch sa tak rozkopal, začal sa blázniť do futbalu a vyskúšal akadémie Queen's Parku, Charltonu Athletic, Chelsea či dokonca Millwallu, aby až niekedy v roku 1992 skončil v akadémii West Hamu, kde sa upísal v rámci dlhodobej spolupráce a na to bola tiež taká generácia toho West Hamu, že po jeho boku sa objavil Frank Lampard, Michael Carrick alebo Joe Cole, takže Rio to je starý známy kladiva, čo veľa o ňom fanúšikov ani tak nevie, mimo možno Premier League. No, to asi neví. Já vlastně u sestavování tady, nebo když jsem viděl tady tyhle výsledky, tak jsem si právě zrovna u toho Ria nějak tak uvědomil a to vlastně už na kousou toho Scholese, co tam bylo tehdy za hráče a to ne jako, že by to byli jenom hráči, kteří to mají v noze a jsou kvalitní na hřišti nebo prostě vytrvalí tomu jednomu týmu, ale celkově, když se podíval na všechny ty fotbalisty, nebo skoro všechny fotbalisty v té době, co tam prožili nějaký roky, tak to byl lídr vedle lídra, u kterých bys vlastně v dnešní době řekl, že je úplně jasný, že ten bude nosit kapitánskou pásku v United. Jo? Jakože teď máme někoho takového třeba v Brunovi, který aspoň na tom hřišti nechává tak nějak, no jako štvou ho prostě ty výsledky, vím, že teď je to takový taky téma, ale prostě s Brunem jako asi málo kdo má problém s fandu United. Ale předtím prostě Gary Neville, Vidic, Ferdinand Evra a to je jenom obrana, že jo. Tak je to takový strašně zajímavý, no ale k samotnému Riovi a já vlastně jsem si na něm vždycky tak nějak vážil toho, jak on vystupuje, jak vlastně se do té pozice lídra úplně jasně hodí, jakože mě to blbě vysvětluje, ale na něj, když jsem se podíval na tom hřišti, jak působí dominantně, jak vlastně to bránění je strašně jednoduchý, to srovnání s Van Dijkem mě taky právě napadlo, že ten impact, co měl vlastně pro tu obranu a kolem něho se to vlastně pro ty, no a i kolem Garyho Nevilla, tak se ta obrana nějak tak formovala až do té doby, než tam pak přišel ještě Vidic, Evra vlastně, tak jako strašně hezky si mě vlastně na to Ria vzpomíná a ve výsledku já s ním nemám ani nějak problém po konci kariéry, což třeba u Garyho Nevilla jsem trošku někdy měl, že ten se někdy až moc vžil do té své role pro Sky Sports, ale jako Rio vím, že taky tam měl nějaký svoje kontroverze, ale to měl ve výsledku každý, když se prostě zeptáš hráči United na nějakou současnou dobu a ono se vzpomíná a tak někdy už je to jako taky moc, ale prostě to ti novináři chtějí. Ale zrovna u Ria jsem s tím nějak neměl dlouhodobý problém a to, jak on vystupuje, tak mě ve výsledku sedělo. Tak Rio je, povedal by som, taký úplne iný hráč, akých sme tu doteraz spomenuli, teda či Paula Scholesa, Edwina van der Sara zatiaľ. Rio tak prežil svoje v Líci, prežil svoje v Londýne, bol to vždy taký živý futbolista, ktorý sa vedel aj baviť. Rio mal trocha rád aj nejaké kontroverzie v minulosti v kasínach, alebo mal aj zákaz šoferovania viackrát. Platil tam pokuty a mu odobrali vodičák, či už za rýchle jazdenie, alebo niekedy si dal nejaký drink, akože on bol v tom taký malý bad boy a vlastne, ak si spomínaš, mal aj poročný ban, kedy sa nedostavil na nejakú dopingovú skúšku pred sezónou alebo počas sezóny United, alebo nejak námotkov si teraz nespomínam a mal tam nejaký poročný ban za to. Aha. Jo, já jsem si jako tak vybavoval, že on byl trošku takový zlobivější, když byl mladší, pak právě v United mě přišlo, že trošku vyspěl, ale je možný, že tam byl tady tenhle zákaz a to mě teď vůbec ani nedošlo, no, to je možné. Áno, to tam malo v Manchesteri také troška patálie, chvíľočku asi poročné, ale tak Fergie si ho zastal, pretože on vlastne od svojho príchodu to United v roku 2002 ťahal a odozdal všetko na ďalších 11-12 rokov, dá sa povedať až do jeho odchodu. Vyhral 6 titulov a okolo neho sa vždy stávala tá defenzíva. Takže on mal aj také veľké riadiacie slovo a myslím si, nechcem to absolútne povedať, že nejakú protekciu, to vôbec nie, pretože u Fergusona vždy rozhodovala forma a nie nejaký status hviezdy, to vtedy nefungovalo. Ale Rio bol u neho veľmi ceneným hráčom, podobne možno by som to povedal ako Giggs alebo Scholes, že boli to jedni z malých hráčov, ktorí keď v kabíne mohol niekto niečo povedať,
aj keď Ferguson možno mal nejaký preslov a vyjadriť sa k tomu, tak to bol určite jeden z tých hráčov, ktorí mohli si dovoliť niečo povedať pred Fergusonom a veľmi dobre si zastrefne poznamenal, ťa musím vyzdvihnúť opäť, že presne a práve teraz tento týždeň sme mali na našej web stránke fanúšikovskej devilpage.cz a o devilpage.sk rozhovor s Andy Coleom, tiež jeden z legend a známych anglických útočníkov Premier League, ktorí povedali a bavili sa na tému súčasného United, čo mu chýba, tak on povedal, že veľa lídrov a tiež vlastne, že nie, že by chcel spochybniť Fernandesa, naopak ho vyzdvihol, že v týchto ťažkých časoch Bruno odozdáva maximum, jazdí niekedy po prdeli, aj keď áno, gestikuluje s rozhodcami, háda sa, to je ten južanský temperament tých hráčov, či z Portugalska, Španielska, alebo teda Argentína, Brazília, majú to v sebe ten temperament, vedia sa rozpaliť. Ale na druhej strane to Andy dal do takého skôr porovnania, že za jeho časov, keď bol v kabíne United, tak ste si mohli vyberať z tých kapitánov. Bol tam Schmeichel, bol tam Keane, bol tam Stam, bol tam Ferdinand, bol tam Scholes, neskôr teda aj tí Giggs, keď sa už tak vyprofilovali. A teraz jednoducho tá kabína je toto, čo podľa mňa aj na čo United trpí posledných 4-5 rokov od tých rôznych chaos, od čiasu Mourinha cez Pogbu až Oleho, až dá sa povedať po Ronalda, kedy odchodom Ronalda nešťastného, kedy sa vždy ukázalo, že chýbajú tam tí lídri, že nie je tam tá kabína na taký úrovni, že nie sú tam také postavy, ako práve sme tu spomínali Virgila van Dijka, alebo Alissona, alebo Moma Salah v Liverpoole, okolo ktorých potom postavíš tých mladíkov, aj tie talenty, aj tých potenciálne hráčov, ktorých môžeš brúsiť a zlepšovať, ale keď to nemáš, tak sa to robí veľmi ťažko a to sa nakoniec odzrkadlilo na tých výsledkoch v tých kluboch, čo sa dosiahlo na Anfielde za posledných 5-6 rokov, čo na Old Trafford, alebo poviem príklad teraz, čo na Etihade, takže takí lídri, akí tam boli, to je jedna z vecí, ktoré tam chýbajú po odchode Fergusona, keďže aj sa tam zmenilo to pracovné prostredie. A tým by som vlastne Rihaj mohol tak úplne vyzdvihnúť, že naozaj, že taká postava, ako on by bol vítaný v každom klube na poste stopera a po väčšine prípadov bol to ten líderský typ, aký je málo. A tiež vyhral 6 titulov, takže masaker. To je ono. Jen taková zajímavost, Andy Cole je 32. s 53 hlasy a za ním o jednu příčku je legenda Phil Jones. Tak, to sa ale vysoko dostal Philito. Phil Jones dostal dost, no. A to jsou taky zajímavý jména okolo. No, půjdeme na 4. místo a tam je legenda zase z trošku jinýho, vlastně z jinýho pohledu než Phil Jones, a to Ryan Giggs, 525 hlasů, je to vlastně hráč, který má nejvíce utkání v barvách United. A já tady rovnou asi můžu říct, že ty ho tam máš v tom svém výběru, ale já ho tam nemám. Tak zkus se prvně ty rozkecat. Vieš čo, to je jak s tým Scholesom. Máš tu hráčov, o ktorých sa môžeme baviť úplne ako bol Rio, ako bol Edwin, ktorí prišli, ale títo hráči ako Scholes, ako poviem príklad, práve Giggs sú typy a príbehy, ktoré by boli aj na 2-3 podcasty, keďže tam jedna kniha o takej kariére napísať. To sú jednoducho tí velikáni ako VNL, Wayne Gretzky alebo Mario Lemieux, ktorí naozaj, alebo Jarda Jágr, hej, že poďme sa baviť o Jardovi, o jeho kariére. To by sme nahrali asi 5 dielov minimálne. Takže naozaj Giggs bol tiež pre mňa veľký velikán, tiež veľmi zaujímavý príbeh, kedy sa ako 6-roční presťahovali do Swintonu, to je časť Salfordu, teda v obvode Greater of Manchester, a bolo to kvôli tomu, že niekedy okolo roku 1980 Gigsov otec hrával profesionálne rugby a do toho Swintonu šiel hrať. Samozrejme, malý Ryan to v tých rokoch mal veľmi ťažko znášať, pretože bol taký navyknutý žiť blízko starých rodičov, ktorí boli v Cardiffe. A neskôr Ryan v Manchesteri našiel útechu vo futbale, a to v lokálnom Salfordskom týme Deans FC, kde bol scout Manchester City Dennis Schofield, a ten ho odporúčil Akadémii Man City, kde sa Giggs zapísal do programu Schools of Excellence, a to mnoho fanúšikov United možno ani nevie, ale áno, Giggs v Manchesteri trénoval nejakú dobu v Akadémii City, ale neskôr v hraní už pokračoval za tým Salford Boys, kde na seba upútal pozornosť scoutov, či už Liverpoolu, v tom čase tam bol Ron Yeats, ktorý bol šéfom scoutov, a napríklad on mu odozdával trofej za najlepšieho hráča na jednom školskom turnaji, ktorý sa konal na Anfield Road v roku 1987, v roku, kedy som sa ja napríklad narodil. Takže naozaj už vtedy Giggs na seba pútal pozornosť ako mladý, dá sa povedať, chlapec, ani nie ešte tínedžer, pubečák, ale malý chlapec, a
Neskôr už mal na mužke aj agent Harold Wood z Manchester United, ktorý o ňom osobne hovoril Sirovi Alexovi Fergusonovi a toho Giggs na dobro presvedčil počas zápasu U15, kedy pred očami Fergusona v tréningovom areáli United v deň 14 narodenín Ryana Giggsa strelil Giggs v drese Salford Boys hat-trick U15 United a Ferguson to videl na vlastné oči a tedy povedal, že urobí všetko preto, aby ho doniesol do klubu, tak mu ponúkol nejakú formu štúdia, samozrejme za komunikácii, spolupráci s Giggsovými rodičmi, aby pre ňu urobili to najlepšie pre nielen po teda futbalovej stránke, ale aj po tej štúdejnej, aby niečo vyštudoval, keďže niekedy sa takto pracovalo s hráčmi a to sa stalo aj realitou, keďže 29. novembra 1990 podpísal Ryan svoju profesionálnu prvú zmluvu z United a tamto všetko začalo. A to opäť, keď sme sa tu bavili o tých lídroch s Riom, alebo v týchto súvislosti, tak Ryan došiel do tímu, kde boli hráči ako Lee Sharp, Dennis Irwin, Brian Robson, o pár rokov neskôr Eric Cantona, takže on ako 17, 18, 19 ročný mal naozaj naokolo seba obrovské role modely, ku ktorým mohol zliadať a práve tam niekde vykvitol a stal sa tým lepším hráčom, ktorý si šiel tomu naproti, čo sa o niekoľko rokov neskôr ukázalo v prípade neznámeho 17 a 18 ročného Wayna Rooneyho a Cristiano Ronalda, ktorí takisto prišli na Old Trafford a mali okolo seba tých hráčov, ktorí sme tu spomínali. Edwin van der Sar, Rio Ferdinand, respektíve Giggs, Scholes, hej, takže ono to veľmi spolu súvisí a to si mnoho fanúšikov možno niekedy ani tak nespojí, lenže je to dôležitá súčasť toho environmentu, toho pracovného prostredia v tom klube, tých nejakých tradícií a toho dedičstva a myslím si, že Giggs je obrovským dedičstvom United a pravdepodobne aj viem asi, prečo ho možno v tom zozname ty osobne nemáš a to som chcel ešte nadpojiť a posunúť si slovo s tým Riom, že Rio okrem toho, že po kariére sa venuje pundistu, tak jemu treba dať hold za to všetko, že cez to všetko, aký bol možno v kariére nejaký taký bad boy, ja sem tam si vystrelil z toho kopítka z médií zo všetkých a cez ten polročný ban kvôli teda zakázanému dopingu alebo nejakým látkam, ktoré nemal mať, tak dá sa povedať, kariére on prišiel o manželku, prišiel o matku, ktoré podišli na ťažkú chorobu a zostal so svojimi deťmi sám a veľakrát v Británii vystupoval v televízii alebo aj pred otcami, ktorí prišli o svoje polovičky, o svoje manželky, ale motivujú tých otcov akoby dobrými rodičmi, aj keď sú na to všetko sami a dokonca Rio tam aj založil nejakú, alebo teda spolupracuje s nejakou takou nadáciou, ktorá vlastne pomáha otcom, ktorí sú na rodinu sami a v tomto som chcel stať ešte Riovi hold, alebo keď sa teda vrátim k tomu Giggsomu, ktorému to riešime, tak v prípade Giggsa nastali hlavne po kariére už také rôzne kauzy, ktoré vrhli veľmi škaredé svetlo na neho ako na futbalistu a dá sa povedať, že kvôli tomu, čo narobil v tom súkromnom živote, prišiel aj o možný titul Sir, ktorý mu bol takmer udelený, takže posúvam ti slovo. Pěkně mě ho dáváš. Já chci jen tak jako mimo ocenit, že vlastně dobře cílíš na ty český fanoušky, že tady zmiňuješ Nagano, Jágra a tyhle ty elementy, které vlastně z tebe udělají oblíbenýho. A vieš, ono naozaj, lebo naša generácia si dnes myslí, že to sú takí tí random players, ktorí sa ukážu jeden šampionát, 2-3 roky niečo ukázal, ale napríklad James Rodriguez má skvelý šampióna, kolumbijská superstar ide do Realu, niečo ukázal a tam to končilo jednoducho. A toto boli hráči, ktorí diktovali tempo viac ako 10 rokov. To jednoducho. Máš veľa hráčov, ktorí vyniknú, prídu do nejakých klubov, vyhrajú titul, 2-3 roky sú oporou, obráncom, kapitánom, aj brankárom, útočníkom. Ale tuto naozaj u týchto, to sú tí dlhoveké legendy, ktoré naozaj zanechajú nezmazateľnú stopu, či už to je teda Giggs alebo Scholes, takže práve tam si myslím, že to sú presne tie porovnania ako Jágr alebo Hašek v niektorých prípadoch. Jasný. No, ty jsi vlastně odhalil asi přesně ten důvod, proč já tam nemám, respektive já se na tyhle hráče dívám jakoby z nějakých více úhlů. Když bychom vzali, co oni byli za hráče a jak já jsem je vnímal během kariéry, tak by tady Giggs určitě musel být. A ve výsledku já jsem ho jako hráče vždycky strašně obdivoval i s tím, jak vlastně se mu blížila 40 a furt hrával a ještě, já nevím, do nějakých 38 docela často bych řekl, že na kraju, nebo možná dřív, teď už si to nepamatuju. Ale právě to, co se vlastně stalo už jakoby s koncem tého kariéry, jak vlastně měl poměr s bratrovou manželkou a pak vlastně celkově tam bylo těch záletů z jeho strany trošku moc, tak já jako beru, že se to u někoho může stát, ale v takovéhle míře a zrovna u takovéhohle hráče, který byl vlastně paradoxně nějakým vzorem věrnosti
pro ten klubový fotbal, tak mě to strašně zamrzelo, protože kdybys mě řekl, já nevím, tehdy, že třeba Wayne Rooney nebo i ten Rio nebo někdo takovejhle jakoby zahl manželce, jak si řekneš, jo, úplně jako v pohodě, jo? Nebo ne, ty vole, to jsem řekl blbě, ne v pohodě, ale že u nich bys to třeba nějak jako čekal. Ale u toho Giggse, který fakt jako vystupoval jako někdo vznešený na tu dobu, tak mě to strašně jako nějakýho, nevím kolik, 18letého kluka, nebo tak mě to jako u něj hrozně moc mrzelo. Jasné. Ja ťa úplne rozumiem, ako ťažko sa o týchto veciach baviť, hlavne v dnešných časoch, kedy každý mesiac čítaš, kde nejaký hráč zbil nejakú bývalú priateľku alebo nejaká žena niekoho žaluje za nejaké sexuálne alebo nejaké agresívne napadnutie. V United je to už teraz poslednú dobu až taká celkom hanba, či už Anthony alebo Mason Greenu, nechcem sa k tomu nejak vrácať, skôr to riešime v našich podcastoch United 2, kde je to tiež veľmi citlivá téma, ale áno, v prípade Giggsa to bolo o to také kontroverznejšie, že v tom bol ten jeho brat a jeho manželka. Samozrejme, chcel by som sa trocha zamyslieť na tom, že aj tá druhá strana asi kde mala hlavu, keď tom niečo tak dlho plávala. Neviem si to ani predstaviť. Ja som vždy, toto rozdeľoval mimo, lebo ak by som to mal možno hodnotiť podľa sympatí, tak naozaj ťažko sú tam tie neduhy. V tom Anglicku malo mnoho hráčov, aj pomimo United. Spomeňme si tam kauzu Johna Terryho a Wayna Bridgea, hej, že tam naozaj v kabíne sa brali manželky, ale áno, toto nejdem teraz nejak porovnávať, alebo čo je viac, čo je menej, čo je horšie, čo je jednoducho, bolo to odporné, stalo sa to. Giggs kvôli tomu prišiel o titul Sir a dá sa povedať aj nedávno sa musel zdať angažma pri reprezentácii Walesu, pretože znova mal mať nejaké harassmenty a súdne spory so svojou aktuálnou, ale teda už asi teraz v tomto momente bývalo poslednou priateľkou, takže točí sa to okolo neho, ale keď hodnotím tú kariéru čisto z tohto pohľadu, OK, nemá sa titul, ale naozaj patrí medzi najväčšie legendy toho klubu, takže pozerám sa na to čisto iba tomu, čo nechal pre ten klub, čo odozdal na tom trávniku, na tom štadióne, lebo také nemorálne a hrozné alebo škaredé veci možno niekedy robil aj Vaza, bol s tým spájaný aj Becks, rôzne podvádzanie svojich priateliek, manželiek, keď boli tehotné a ono ťažko sa o tom hovorí, niekedy ľudia to ľahko odsúdia a hodia rukou, nejdem nikde obhajovať takéto veci, ale niekedy je to naozaj veľmi citlivé a nevieme, čo tí hráči prežívajú, čo všetko je za tým, ako sa to vyvinie, ako je to aj z tej druhej strany mince, teda vždy sú v tom dvaja ľudia, takže ťažko o tom Giggsovi niečo teraz vyšítať, bolo to odporné, on si za to môže, on si tým pokazil tú nejakú hviezdu a možno aj práve preto nie je v tých anglických médiách tak, neviem, by som povedal tak, popularizovaní ako iní bývalí hráči, ktorí momentálne sa už venujú trénovaniu alebo tomu ponditstvu, vieš ako myslím. Ale to je opäť hráč, o ktorom by sme mohli hovoriť celú hodinu, mnoho nezabudnutelných gólov ako jeho solo proti Arsenalu v semifinále FA Cupu v tej sezóne 99, kedy dokráčali celá tá Class 92 za tým legendárnym treble spolu s Nevillovcami, so Scholesom, s Nicky Buttom, s Davidom Beckhamom, takže skôr na neho sa takto snažím spomenúť, ale keď sme ešte pri Giggsovi, možno dať si na záver takú bodku, že v rámci svojej práce, keď sme hrali Slovensko kvalifikáciu s Walesom na Euro, ak sa nemyslím, či teraz majstrovstvá sveta, už by som klamal, tuším na majstrovstvá sveta, hej, Katar, sme boli v skupine, tak ak nech tak pardon, ale v rámci kvalifikácie Slovensko-Wales, tak som mal tu možnosť sa s Giggsom stretnúť aj v Bratislave na tlačovej konferencii, dokonca som kvôli tomu letel do Cardiffu a z tohto pohľadu futbalového ako manažera, čo som zažil ako kvázi obyčajný novinár zo Slovenska na ostrohu, musím povedať, že absolútny profík, absolútny boss. V Cardiffe na tlačovke aj pri odchode, keď nás zaregistroval, že sme tam vlastne zo Slovenského futbalového zväzu, alebo teda za slovenský futbalový tím už s akreditáciami od Slovenského futbalového zväzu, tak veľmi z úctou a rešpektom prestúpil, povenoval sa nám aj po tlačovke. Ja som mu tak povedal, že akože neriešim teraz nejaké rozhovory alebo takto, že skôr som mu chcel zdať hol za to všetko, čo v červenom drese obetoval a dali sme mu takú peknú, ako by som to nazval, sošku, alebo sme mu dali urobiť takú malú pamätnú tabulu alebo také tablo, že ďakujeme v mene Česko a slovenských fanúšikov Welsh Wizard, teda veľskému kúzelníkovi a veľmi to prijal, poďakoval som nám, potrel som na tá rukami akože naozaj ako teraz, tak aj tam som stratil slova, zrazu som nevedel hovoriť po anglicky, bol som prekvapený tou jeho otvorenosťou a pokorou, keďže zažil som veľa trénerov aj hráčov v rámci svojich pracovných povinností a cez za tie roky a naozaj Giggs bol jedno pre mňa z najmilších a najotvorenejších rozhovorov a bol som prekvapený tým, aký. A možno to je práve to, že pôsobí navonok takto veľmi cute, veľmi milý a samozrejme potom s dámami to prepiskne a vznikajú z toho také
kauzy odporné. Jo, jako já vlastně ve výsledku takhle s tím dojmem nějak souhlasím, protože on jako hráč i jako trenér ve výsledku vždycky i do těch médií působil dobře, ale byli tam tyhleti čertíci. To je to, no. Půjdeme na třetího hráče, tedy dostáváme se do top trojky a zatímco Giggs měl 525 hlasů, tak tady je velikánský skok, 860 hlasů má Cristiano Ronaldo. A ty ho tam teda máš ve svém výběru a já ho tam nemám. A Počkaj. Kristiánka nemám vo jo, svojej ty nemáš sedmičke. Kristiána. Toho nie. Zatiaľ z tých, ktorí sme mali, a teda Scholes, Giggs a Ferdinand. Jo, tak pardon. A tak se asi zeptám úplně rovnou. Kdyby nešel k Piersi Morganovi, měl bys ho tam? Vieš čo, moja sedmička, asi ani nie, pretože ja som Ronalda dávno uzatvoreného, ako z pohľadu môjho, ja som jeho celú kariéru mal tu možnosť registrovať a sledovať United. Dá sa povedať, že krátko po jeho príchode už sa aj začali vysielať zápasy cez starú Galaxy Sport, predchodcu Nova Sportu, takže ja si to veľmi dobre pamätám a ten rozhovor s Piersom Morganom nemá s tým nič spoločné, pretože ja som si jeho návrat už v týchto jeho neskorších rokoch nikdy neželal a kto ma pozná, alebo kto sleduje náš content, alebo teda na web stránke Daily Page alebo počúva podcasty United Way, tak každý vie, že to nie je žiadnym nejakým verejným tajomstvom. Jo, to já se občas jako zaposlouchám, ale spíš jsem si myslel, že se teda bral jako tak nějak i přes tohle všechno okolo. Já jako, on byl vlastně hráčem, který přestoupil do United v době nebo chvíli potom, co jsem to začal sledovat tak nějak víc. A jako okamžitě si mě získal, je to vlastně jediný hráč, u kterého bych řekl, no tyjo, 3 dresy jsem dokonce jeho měl, jakože vždycky jsme jeli na nějakou dovolenou nebo tak prostě jsme si, rodiče nám koupili vždycky nějaký dres a Ronalda jsem strašně moc žral. Stejně asi jako hodně mladých kluků. A já vlastně, jak jsem ho vnímal, jak se vyvíjí, jak vlastně se z něj stává jeden z nejlepších hráčů historie, tak mě úplně upoutal a ve výsledku já jsem si i přál pak ten návrat do United na nějakou dobu, jenom asi jsem byl tak nějak přesvědčený, že on bude normálnější a že bude třeba spokojený i s nějakou jakoby pozicí, která už bude odpovídat jeho věku, že bude, že to přijme s větší pokorou. A bude taky Jarda v Kladne. Dobře ty. No. A za mě třeba tu první sezónu měl ještě jako dobrou, jo, že nějak pomohl, prostě bylo to fajn, ale tu druhou, jak to všechno bylo, tak já bych to asi nějak ještě překousl a byl by tady v tom mým seznamu, ale ten rozhovor pro mě už byl moc přes čáru, jo. Prostě byl pod smlouvou u týmu, kde ho fanoušci milujou, kde prostě zažil z toho strašně moc, kde se vlastně vyformuloval v toho nejlepšího hráče a v podstatě vlastně i když je pořád v tom týmu, tak jde si tady na 2 hodiny postěžovat, jak jsou na něj zlí a jak se mu tam nelíbí, takže pro mě jako tohle bylo něco, co teď vnímám jako takový nějaký podraz a já hodně dávám na tyhle ty svý sympatie, tak proto jako teď nevnímám ho jako jednoho z nejoblíbenějších hráčů, ale zase jako po nějakou dobu, co fandím United, tak bych řekl, že on zrovna byl jedním z těch třeba 3-4 nejoblíbenějších hráčů pro mě vůbec do té doby. Tak dá sa o ňom hovoriť o 5 hodiny, keďže je to jeden zo 4 hráčov, ktorí v drese United získali zlatú loptu a hráči pred ním boli iba United Trinity, teda Dennis Law, Sir Bobby Charlton a George Best, ktorí za všetko o veľkosti Ronalda a jeho prínosu pre United. Za ďalšie, keď k tomu tak dám feedback, jasne úplne chápem, že bol po jeho príchode a potom ako jeho hviezda išla postupne hore, tak bol veľkým lákačom v tých rokoch 2005, 2006, 2007, 2008. Zbožňovala celá futbal Európa. Veľa mojich kamošov, rovesníkov v tých časoch začalo United, alebo sledovalo, registrovalo United, ale začalo fandiť United kvôli Ronaldovi a je to asi prirodzené, veď v tých rokoch bol fenomenálny, hej, to celá Európa, jak sa hovorí, že legendy ulic nikdy nezabudnú, streets never forget a ja ho mám tak rozdeleného, vieš, že keď sa bavíme o tom Red CR 7, tak to je presne to United, ten mladý, ktorý tam prišiel, pamätám si to, tú príhodu ako včera, že som šiel ako, neviem koľko som mal rokov, klamal by som teraz 14-15, kúpil som si Pro Football, v tej dobe jeden z mála prísunu informácií veľkých plagátov, určite asi poznáš Pro Football, veď to dnešných časov ešte neviem, či náhodou nie je.
No a to bolo teda rok 2003-2004, ak sa nemýlim. 2003, dobre hovorím, 2003, áno, len som si to hovoril, lebo máme tu veľa týchto debutov a rokov, ale správne som teda 2003 som si kúpil, úplne si to, na to spomínam a u nás v obchodiaku pro futbal a čítam v malej kolónke Ronaldo prestupuje na Old Trafford, úplne clickbaitový titulok, v tom čase už hovorím si, čo to nie je možné, Ronaldo, veď brazilského fenoménu a potom nejaký mladík z Portugalska, zo Sportingu, to kto je, ani som reálne nevedel. Samozrejme, až neskôr sa ukázalo, že už v tom čase, keď United prehrali priateľský zápas pri otvorení Estádia Joseho Alvardera v auguste 2003, tak vlastne v tom priateľskom zápase proti United veľmi vynikal. Sporting porazili United 3-1 a hneď po zápase hráči United tlačili na Fergusona, aby ho sa vlastne snažil podpísať, pretože bol veľmi technicky zdatný. A to už bolo v čase, kedy Ronaldo mal takú ústnu dohodu s Arsenom Wengerom o prestupe do Arsenalu, ale tento priateľský zápas z United, možno keby nebol, tak United ani do United neskončí. A to sú také tie malé, by som povedal, stalo sa tie momenty vo futbale, ako, neviem, pre príklad, Ferguson pred ním mal vyhľadnutého Ronaldina, ktorý mal z Paris Saint-Germain prestúpiť na Old Trafford. Rokovalo sa o tom, medzi tým Wenger lanaril mladého talentovaného Cristiana do Arsenal, ale Ronaldinho si to zameril do Barcelony a nakoniec aj Ronaldo skončil v Manchesteri a tá história sa napísala úplne nejako inak. Podobne ako keď Salah v Chelsea napríklad neúspel, ale odišiel, aby sa vrátil do Premier League už do dresu Liverpoolu a jednoducho vyrastol nejako inak. Takže Ronaldo, aby som sa vrátil k tomu, ako toho červeného Ronalda zbožňujem, pamätám si všetky tie večery, aktívne som United sledoval, 5, 6, 7, 8, 9, už boli zápasy, už sa o tom písalo, vlastne bol aj, rozširoval sa internet, takže pamätám si to veľmi dobre. A kúpil som si aj kvôli nemu Mercury a Vaporky, tie krásne červené s tou veľkou fajkou, ešte keď som hrával v Nitre futbal, teda na nejakej tej mládežníckej úrovni žiackej a potom, dá sa povedať, Sáloku alebo takto. Všetci ho zbožňovali, no ja som ho mal rád. Spravil to aj veľmi pekne gentlemansky, že keď chcel odísť, tak ho Fergie požiadal, aby sezónu ešte ostal navyše, to po tej Moskve, kedy vyhrali, dá sa povedať, titul aj Ligu majstrov a Ronaldo ešte rok zotrval, vyhral ešte raz ten titul, odozdal tomu klubu niečo navyše a odišiel. A tam niekde som si ho ja zapamätal, sledoval som ho aj po prestupe do Realu nejakú dobu, však on mal tam priemer, čo gól to, teda čo zápas to gól, takže absolútne kto vtedy vypredal alebo zaplnil Bernabeho pri predstavovaní hráča, nikto. Jednoducho tej svojej doby 2007, 8, 9, 10 absolútny fenomén celej planéty a pokračoval v tých výsledkoch tam, ale tam sa už začal meniť. Už to bolo také iné, rovnako ako keď Beckham prestúpil do Realu. Jednoducho je to, povedal by som, samozrejme spolu z United jedný z najväčších klubov histórie, ale treba povedať, že čo sa týka nejakej tej slávy a popularity, je určite futbalista viac na očiach v Madride ako severnom upočanom industriálnom Manchesteri a to bol prípad aj Ronalda, kedy som tam už videl, že tam sa menil, stával sa z neho veľký hráč, veľká hviezda a dá sa povedať, on mal byť tým lídrom týmu, on bol tou pozornosťou číslo 1 a nechcem to ani nejak myslieť niekedy zlom, ale vďaka svojej práci sa stal absolútne nespoteľnou legendou, ale treba veľakrát povedať tých hráčov, ktorí sa pre neho vždy obetovali, ako to bol United Rooney, Giggs a iní, ktorí na neho makali. Nech si fanúšikovia milovníci Ronalda pozrú jeho zostrihy, kedy dával United góly v tých sezónach 2005, 6, 7, koľko faciek schytal od Scholesa a Giggsa alebo Roya Keana pri oslavách pri rohovej vlajke v tej starej Classic Premier League zápasov, kedy ho držali mu ten hrebienok tak nižšie. Ale keď odišiel do Realu, už mu nemal niekto, alebo kdokedy, ako sa hovorí, zastrihnutý ten hrebienok a veľakrát si ulietal. Mne sa veľká nepačilo, ako pristupoval k iným hráčom, mladším hráčom a to bolo neskôr aj v Juventuse, kedy či napríklad vašom takému Dybalovi alebo iným hráčom vyčítal, keď mu nenahrali v nejakej šanci. A keď mohol byť z toho góla dobrá šanca, aj tak a jednoducho hral veľakrát na seba. Ale to nechcem myslieť teraz nejako zlo, že by som očernoval, ako to je Ronaldo. Vždy si to odmakal, vždy to strhol na seba, aby rozhodol ten zápas, stal sa hviezdou a práve iní hráči, poviem príklad ako napríklad Giggs, alebo aj Messi v porovnaní v tomto, to veľakrát strhli v prospech toho celého týmu, jednoducho vymysleli tú kľúčovú nahrávku, založili tú akciu, potiahli tú loptu cez to hráčov, aby práve takému hráčovi ako je Ronaldo nahrali a tento rozhodol, bol absolútnou to hviezdou, ale ja som potom akože už k nemu prestal tak zliadať, uchoval som si ho v srdci ako tu CS7 a hlavne som bol na takých zápasoch osobne ako odveta Realu Madrid na Old Trafford 2013, kedy United kvôli červenej karte na Naniho zarezal turecký rozhodca Kakír, United mohli vyhrať s prehľadom, vyhral ale Real, Ronaldo dal gól, rozhodol tam vlastne tiež o triumfe Realu Madrid a potom neskôr na Európskom superpohári, keď ako
s Mourinhom vyhrali United Európsku ligu a v Skopje cestovali sme do Macedónska na zápas proti Reálu, kde opäť sa Ronaldo, dá sa povedať, tešil z toho triumfu a jednoducho už to bol iný Ronaldo, už to bol Cristiano Ronaldo, tá značka CR7, ale ja som si svojho srdci uchoval CR7, toho Red, toho mladého, toho dravého, toho, ktorého tam v tej šatni vedeli skrotiť tie ešte väčšie postavy tej kabíny, ako bol práve Scholes, Giggs, Vidic, Edwin a hlavne Fergie, čo sa potom stratilo a vidíme to aj v dnešných časoch, ako to jeho kariéru uberá, že všade, kde príde stredobodom pozornosti, deje sa rozruch, či už aj v tej Sádskej Arábii, kde krátko po jeho príchode odvolali prezidenta, potom aj trénera. Nakoniec sa mu darí. Keď je Ronaldo spokojný, všetci sú spokojní, ale keď je Ronaldo nespokojný, všetci sú tiež nespokojní. Takže je to veľké meno fotbalu, je to veľká značka. A ja som aj preto si neželal jeho návrat. Keby sa vrátil po odchode z Realu, ešte v tom veku 30-31, keď odchádzal z Madridu, OK. Ale on sa potom vystrelal v Juventuse, čo bol absolútne geniálny ťah Florentina Pereza ho predať za pomaly tých 100 miliónov a toho z neho dostal 400 plus gólov a potom ho posunul do Juventusu, ale do Manchesteru naozaj, keď prišiel, snažil sa, v prvej sezóne sa to hralo na neho, netreba mu nič vyčítať, trapil sa celý klub, Ole sa spoliehal na neho, na Bruna, ale to nemohla byť cesta, ktorá by mala fungovať ďalšie sezóny, pretože sa na nej nedalo stávať, keďže Ronaldo už nestačil celé zápasy na tú Premier League a taktiež veľa tou frustráciou zabíjal aj tých svojich ostatných spoluhráčov a dali mu nejednú šancu, dali mu aj kapitánsku pásku a už keď odišiel v prípravnom zápase na začiatku sezóny a potom si to dovolil pri fantastickom výkone a víťazstve United na Tottenhamom 2-0, ak sa nemýlim, kedy opäť odišiel nahnevaný len tak bez rozlúčky a oslavy s tímom rovno pre zo štadióna, tak tam asi najlepšie bolo pre všetky strany, aby odišli, pretože to fungovať nemohlo, ale za toho nechcem nejak dehonestovať, rovnako ako nie Erika ten Haga, pretože po jeho odchode zase vystrelil Rashford, ktorý dal 30 gólov, čo bolo prvýkrát, aby niekto dal 30 gólov od odchodu Robina van Persieho v tej poslednej masterovskej sezóne, takže Ronaldo je veľká legenda, veľká ikona, veľký mýtus, ale áno, pohľad na neho sa vo fanúšikovskom tábore zmenil. Na Old Trafford, čo môžem povedať, od toho jeho odchodu som bol asi 5-6 krát na zápas, teda za ten posledný rok aj pol a môžem povedať, že všetci sa o ňom vyjadrujú iba s rešpektom, iba o tom milovanom Kristianovi, ale Viva Ronaldo už neznie tak často v lokálnych podnikoch, alebo aj na tribúnach Old Trafford, naopak ten jeho chorál prerobili, čo sám vieš, na Viva Garnacho, takže toľko Kristianovi, že som sa rozkecal a zobral si tu dosť minút, ale opäť veľký hráč, krátko by som niečo povedal v 2 minútach. Máme k tomu skvelý špeciál o Ronaldovi, ak niekto sa bude chcieť vrátiť k tomu Morganovi, ukončí to iba tým, že chápem, čo ťa sklamalo, a aj na to sklamalo, že z pohľadu jeho, takého velikána, legendy, držiteľa zlaté lopty v drese United, si mohol ten odchod obkecať, vybaviť a sprostredkovať úplne inak ako takto lacno cez kontroverzného Piersa Morgana, ktorý aj vo svojej Uncensored show vedie mnoho rôznych tém aj dnes, či už na svetové dianie, politiku, rôzne agendy, takže mohol to urobiť oveľa, by som povedal, na úrovni a možno by všetky kluby, alebo teda všetky strany boli spokojné. Ako takto hodilo zlé svetlo iba na United, všetko bolo zlé, takže bolo to také nešťastné, mrzelo to aj mňa, ale splnilo sa len to, kvôli čomu som ja do United nechcel. A to sa nehrám na žiadneho vizionára. Naozaj som si myslel, že to tak nešťastné môže dopadnúť, lebo on je veľká voda. Já jenom k tomu řeknu, že vlastně já i v té druhé sezóně jsem se do jisté míry zastával i po tom létě, protože tam jsem nějak chápal, že měl nějaký problémy vlastně s dětmi, byly tam nějaký tyhle ty věci, tak jsem si říkal, že mohlo se to tam nějak mu blbě sejít, mohl blbě zareagovat. Po čase samozřejmě, a jako každý víme něco o Ronaldovi, jak reaguje na nějaké věci na hřišti, tak jsem to do jisté míry nějak jako chápal, jenom jsem čekal, že časem se to nějak uklidní, že on prostě dostane ty první minuty, nebo jako od začátku a nějak k tomu přistoupí jako hráč, který vlastně si zaslouží tu šanci, a myslím si, že to bylo s Brentfordem nebo nějaký takový hrozný zápas, co jsme prohráli 4-0 a tam jako působil vlastně už na začátku strašně rezignovaně, tak pak jako to bylo těžší se ho furt zastávat, ale ve výsledku furt bych ho vnímal pozitivně nebýtého rozhovoru, který prostě byl hrozně zbytečný, jo, že fakt jsem nebyl asi sám, kdo ho vnímal jako hráče té extra třídy, který prostě v té historii United má velký jméno, a jako furt bych ho takhle vnímal i vlastně teď, jo, to jako zase neříkám, že nějak jsem na všechno zapomněl, to jako fakt ne, já ho celkově furt mám rád, jenom už právě, jak si i naznačil v těch posledních větách, že už to není taková ta láska, jak tam byla dřív. No.
Tak a můžeme jít na druhýho hráče, nejoblíbenějšího, a tam ta láska asi vůči němu pořád přetrvává u hodně fanoušků a já ho tam nemám, a to kvůli tomu, že vlastně v době, kdy já jsem začal sledovat United to kolem toho roku 2003-2004, jak tam Ronaldo přicházel, tak tenhle odcházel a je to David Beckham s 871 hlasy. Tak zkus nám něco, vlastně ve stručnosti je jasný, tohle je zrovna takový hráč, o kterém by se dalo kecat prostě strašně dlouho, kor teď, jak má ten dokument na Netflixu, který jsem pořád ještě neviděl, ale už se k němu musím dostat. Tak co ty a Beckham? Tak myslím si, že ten dokument si užiješ. Veľa známych fanúšikov aj napísal, alebo mi aj dávalo feedback, že Marky, ja som sa rozreval. No tak Becks, ako som spomenul, mňa priviedol asi tak k tomu klubu. Tieže skôr ako možno futbal som veľmi rád mal NHL, veľmi som fandil Colorado Avalanche. Tiež dlhoročným trpiteľom bez Stanley Cupu, až teraz nedávno zlomili, teda dá sa povedať. A ono to vlastne bolo tak, že chcel som strašne od otca, ktorý išiel na jednu pracovnú cestu v roku 1998 dres. On sa vrátil s nejakým červeným, sedmičkou Beckhamom. Bral som to veľmi nešťastné, až keď mi to celé vysvetlil, že o jaký vlastne klub ide. No a potom už rok na to, keď som videl na Euroligách a aj u nás vlastne na STVčke v tom čase, slovenskej televízii, finále, alebo to zostrihy aj toho toho barcelonského finále s Bayernom Mníchov, kde on bol pri tých dvoch rozhodujúcich rohoch, kde zvrátili gólmi Solskjaera a Sheringema to víťazstvo na svoju stranu, tak samozrejme už som ho miloval, ale ono sa to tak začalo na mňa nalepovať a opäť je to obrovská postava futbalu, podobne ako Ronaldo, že by sme tu mohli pripraviť 3 podcasty z tej kariére, sezóna po sezóne, čo sa dokázalo. Boli to, ale v prípade Beckhama to bolo trošku iné, možno ako v prípade Gigsa alebo Ronalda, ktorému ako mladému chlapcovi, hráčovi veľa trénerov a takto hovorilo, že je v ňom niečo, že niečo bude. Naopak Beckham bol takým hráčom neviditeľným, keď bol ako dieťa. Mnoho detských trénerov podľa jeho slov mu aj neverilo a hovorilo mu, že nikdy nebude dosť dobrý na to, aby bol prvotriedny profesionálny futbalista v Premier League, ale jeho otec, myslím si, že v tom zohrá veľkú úlohu. On sa volá David Edward Allen a on bol veľký fanatik do United, aj keď sú to všetko, dá sa povedať, rodáci alebo ľudia z Londýna, aj Beckham sa narodil v Londýne, tak jeho otec mu už po narodení dal stredné meno Robert, a to na počesť Sira Bobbyho Charltona, najobľúbenejšieho hráča Beckhamovho otca. A aj on, rodičia, hlavne otec, bol naozaj veľký fanatik United a často cestoval tých 200 plus minus míl, alebo ak teda chceme zhruba 320 km z Londýna na Old Trafford, aby si pozrel zápas, podporil United priamo na Old Trafford a opäť po zápase cestoval domov do Londýna, takže naozaj Davidov otec bol v tomto veľký fanatik a tak ho myslím si, že nasmeroval na tú cestu United, až ho jedného dňa vzal do školy, do futbalovej školy Sira Bobbyho Charltona, kde si ho všimli ako malého, keďže Beckham tam v disciplínach vyhral nejaké súťaže a tým získal tréning v akadémii, alebo teda s hráčmi Barcelony. No a on bol taký fanatik, že jeho otec ho Beckhama ako malého chlapca zapísal na klub do Manchester United, aby mohol niekedy robiť maskota, a to sa podarilo v roku 1986, kedy Beckhama navlekli do toho, dá sa povedať, Red the Fred, a pred zápasom s West Hamom v 86. bol malý David Beckham prezlečený za maskota United, takže naozaj Beckham začal všetkými spôsobmi možnými, ako jeho otec ho tam chcel vidieť, a pobehal skúšky v Leyton Orient, v Norwich City, v Tottenhame, v Brimsdown Rovers, aby sa nakoniec až vo veku 14 rokov pripojil k Manchester United, ale stretol sa tam aj on v tej... On mal tiež potom šťastie, že sa stretol v tej akadémii s Ericom Harrisonom, ktorý stojí za, by som povedal, takým vyťahnutím, zapracovaním a brúsením tých diamantov, akými boli v tom ročníku 1992 Ryan Giggs, Paul Scholes, bratia Nevillovci, alebo teda Nicky Butt. Takže Beckham bol súčasťou toho hviezdneho tímu, toho Yacht Cupu 92., kedy to vyhrali. No a už následne potom, dá sa povedať, v 92. aj dostal šancu v prvom týme, kedy striedal Andrea Kancels Kisa, aby v januári 93 na to podpísal svoj prvý profesionálny kontrakt z United, takže naozaj Beckham mal potom raketový nástup už pri tom prechode do prvého týmu. Dokazoval to svojou geniálnou prihrávkou, technikou, aj keď možno nikdy to nebol nejaký futbalový virtuóz alebo strelec 20 gólov, ale vedel sa rozdať pre tú hru. Vedel tvoriť, veľa obetoval pre ten tým a ťažili hlavne z toho ofenzívni spoluhráči.
Mně se ještě líbilo, jak vlastně tady zmínil jenom to Colorado, to ve mně tak zarezonovalo, protože vlastně já jsem jako malej měl rád taky strašně moc hokej a právě Colorado, jako Sekik, Forsberg, Hejduk a tihleti, tak na tom jsem tak vyrůstal, ale pak prostě se to překlonilo víc k tomu fotbalu. A já si vlastně pamatuju, když jsme si s klukama hráli někde na louce, tak každý byl nějaký ten hráč, jo, že si říkal prostě já jsem ten a my jsme moc hráčů neznali, tak vím, že jsem jednou řekl, že jsem vlastně Beckham, ale ve výsledku jsem o něm skoro nic neviděl, jenom prostě jsem viděl, že je dobrý. A tou dobou ještě byl v United, pak právě odešel. A on byl speciálním hráčem vlastně i vlastně po kariéře, je to takový oblíbený člověk, bych řekl velmi, a svým způsobem mi přijde jako revolucionář v tom, jak vlastně se využíval pro marketingové účely. On byl vlastně jednu dobu úplně všude, tam byly takový ty ikonické reklamy na Pepsi, ve kterých byl, snad já nevím, skoro v každé reklamě tam byl. A na to si tak nějak vzpomínám já, no, ale to už bylo právě v době, kdy United opustil a tak proto ho tady nemám. Ale na ten dokument se hrozně moc těším a právě každý kolem mě, nebo když třeba v rádiu se o tom baví někdo, kdo ani fotbal nějak nesleduje, tak ten dokument chválí a fakt jsem na to zvědavý. Ono, možno mladšia generácia fanúšikov, alebo nie ani mladšia, ani moja generácia fanúšikov to nikdy tak nevnímala, keďže my sme to vnímali, ako dá sa povedať, tretia strana, hej, túto región Česko, Slovensko, videli sme ten klub, boli tie roky 99, 2000, 2001, 2, 3, nebol ešte internet, bol tu press, boli tu noviny, mali sme teda nejaké spravodajstvo televízii, ale oni boli preto veľmi populárni hlavne v tej Británii, pretože tam po tých 90. rokoch tá Británia konečne začala žiť nejakou takou aj pop kultúrou, lebo predtým tie roky po vojne, po tej druhej svetovej vojne, keď sa tak vrátim, boli náročné pre Británu, mali tam veľa reforiem, bolo tam tiež nejaká občianska nespokojnosť, prežili si niekoľko kríz a naozaj dá sa povedať, tá najnižšia, alebo teda tá vrstva tá robotnícka vrstva si tam veľa odmakala zlého alebo teda ťažkých časov a naozaj oni zažili takú, povedal by som, mali tam teda Beatles a mali nejaké také tie Elton John a mali tam akože nejaké také tie ikony tej hudby, akože však Liverpool veľmi bohatý na rôzne kapely. Ale nebolo to nič také dominantné popri napríklad dáme tomu Queensu, ktorý tiež odišiel a vystrelil sa v Spojených štátoch, hej. Ale potom po tých roky 90-kách to bol taký nával, že zrazu bol Robbie Williams, boli Spice Girls, na tom futbalovom ihrisku sa ukázali tí Class 92, United dominovali aj teda ku koncu 98-99 tomu európskemu futbalu, ale boli to hlavne mladí chlapci. A to bolo v tej dobe také niečo iné. Všetci boli z rovnakého mesta, z jedného mesta, z jednej akadémii v úvodzovkách. Narodili sa tam spolu na tom ihrisku a z tej akadémii spoločne to pretavili až v tom prvom týme a boli veľmi populárni v celom Anglicku a vlastne preto aj Beckham bol taká modla a myslím si, že úplne takým prvým bol George Best, ktorý bol vlastne v histórii futbalu prvý, ktorý získal, dá sa povedať, nejaké také mimo futbalové sponzorské smluvy práve kvôli tomu, že bol dobrým hráčom a George Best bol prvým futbalistom, ktorí mali svoju módnu značku, svoj butik v Manchestri. Keď pôjdete do Manchesteru, navštívte Národné futbalové múzeum, tam je to veľmi pekne zdokumentované. Áno, Beckham si dobre poznamenal, jeho veľmi formovala samozrejme Victoria, teda členka Spice Girls a vlastne keď sa tam budovala nejaká taká druhá popkultúra po tom roku 90-kách až rok 2000 z tej Británii, tak Beckham bol neoddeliteľnou súčasťou. O to viac, že si potom začal jednou z tých Spiceiek, hej, a ono sa tam točila celá pozornosť tých médií, ako si dovtedy nevieme ani predstaviť. Áno, nám to je teraz také bežné, že niečo sa stane na tréningu francúzskej reprezentácie a hneď to Mbappé videjko je na TikToku, Instagrame, Twitteri, ale to tedy tak nebolo. Tedy jednoducho boli nejakí paparazzi novinári, ktorí tak ako na kráľovskú rodinu možno cielili práve na Paula Gascoigna, keď mal svoje problémové časy a samozrejme na Davida Beckhama potom ako na ďalšieho hráča, pre ktorých bol zdrojom takej nekonečnej inšpirácie alebo teda aj senzačných clickbaitových a bulvárnych titulkov a vlastne stál tam za celým tým bulvárom a ako zliezol si to na jednej strane tú daň, ale na druhej strane tá Poš éra aj to, že sa dal dokopy Stovi, ktorý ho vystrelila a ten prestup do Madridu ho absolútne spopularizoval, bol takmer všade a vlastne dá sa povedať, že bol takým role modelom potom tých budúcich hráčov a veľa zakotvil takých vecí, ktoré dovtedy vo futbale neboli, keďže hlavne pri ňom sa delili rôzne sponzorské práva, koľko má hráč, koľko má klub, predaje dresov a to sa vlastne potom v tej dobe na to už naviazalo na bežné kontrakty u ďalších hráčov, keďže vieme, že potom prišla absolútna popularizácia Premier League práve po odchode Beckhama, si dovolím trúfať povedať, pretože
No, nová Premier League keď vznikla, samozrejme, tak sa tam naháňal hlavne Arsenal, Manchester. Podľa mňa dnešnej Premier League môžeme ďakovať Wengerovi a Fergusonovi, pretože to bol taký prvý príbeh, ktorý sa tam dlhé roky predával aj do sveta v rámci tej rivality tých klubov. Potom príchod Mourinha a Abramoviča samozrejme do Chelsea. No a Beckham je určite jedný z tých absolútnych ikon toho futbalu. Aj mimo ihriska, a samozrejme myslím si, že preto je aj ako milovaný, tak aj nenávidený, keďže myslím si, že veľa, hlavne random fans pomimo United ho nikdy nejak nedocenili ako hráča. Hovorím, nebol možno taký geniálny na lopte technicky ako Giggs, ani možno nebol taký, povedal by som, bojovník na tom ihrisku ako Roy Keane, alebo strelec ako Van Nistelrooy, alebo iní hráči, ale mal niečo, čo iní hráči nemali, a to bola tá jeho právačka, to boli tie jeho pasy, ten prehľad v a v tom jeho prime timeu, keď bol mladý Beckham v tom drese United, tak to bol naozaj veľmi pracovitý hráč tej anglickej ligy. Lebo potom v Reále sa zmenili jeho úlohy, bol ortodoxné pravé krídlo na dlhé pasy, prispôsobil sa inému futbalu, ale myslím si, že keby zostal v Anglicku, sa stane oveľa lepším futbalistom, ale keby neodišiel do toho Španielska, tak nikdy zase nie je takoutou ikonou. No a on to tak spojil a vlastne do dnešného dňa je jeden z mála futbalistov, dá sa povedať novodobej modernej histórie, ktorý stále zarába toľko peňazí, a už koľko rokov po profesionálnej kariére, ako keby tú profesionálnu kariéru stále mal, a to zarába viac ako mnohé iné hviezdy súčasného futbalu. Takže to je proste Beckham, je to role model, chlapci sa obliekali podľa neho, chlapci sa česali podľa neho a to všetko, čo prišlo s Neymarom, s Cristiano Ronaldom a s tými ostatnými, to prišlo až po ňom. Takže naozaj je to ikona. Jo, môžeš dať aj do vreca na zemiaky a natočíš na neho super reklamu, proste to je Becks. A pôsobí prirodzene, hej, hlavne. Veľa prípadov. Jo. Tak posunem se dál a máme před sebou vítěze, vlastně nejoblíbenějšího hráče, ale ještě předtím mně se vlastně celkově líbilo to rozložení hlasu, jak lidi, návštěvníci hlasovali i kvůli tomu, že tam vlastně se objevovaly jména, který bych tam nečekal, a tenhle hráč, který teď zmíním, nebo tihle hráči, tak ti se nedostali na první místo, ale třeba Sir Bobby Charlton je 10. 345 hlasů, je možný, že s tím jako něco udělalo vlastně to nedávné jeho úmrtí, ale třeba George Best je 13. 277, což je jako už taková dávnější historie, tak mě to tak docela i překvapilo, že tam se objevovali mezi těmi hráči vlastně z nedávné minulosti nebo mezi současnými tak i takováhle jména, což je vlastně něco, co jsem nečekal, a je to takový zajímavý. Ono vieš, veľa hráčov možno práve vychádzalo z nostalgie, hlavne v týchto posledných časoch, kedy United teda nie sú úplne navyslení. Sú tam iné momentálne týmy, ktoré kráľujú tej Premier League, ale ono je to také diskutabilné, lebo ako môžeš povedať, že máš radšej Besta, alebo ja neviem, Bobbyho, bože, absolútna legenda, zúčastnili sme sa jeho pohrebu pred týždňom, keď sme boli na zápase s Lutonom v Manchesteri, ale možno je to dobre rozdeliť, že z tých hráčov histórie a potom tej krátkodobej modernej Premier League histórie, lebo ak sa máme baviť o tom, akí boli hráči, tak naozaj sa môžeme baviť možno od tej 93, kedy sa Premier League stala Premier League. Ale samozrejme viem to pochopiť, keďže sú to obrovské legendy, takže samozrejme ja sám nemám v hlave absolútne nejaký výber, že ktorý je úplne ten najlepší, ale hej, asi niečo, hej, aký 2 za to nie, ale mám ho v tej svojej top 7, ktorú ti vlastne potom vymenujem asi celú, hej, keď si povieme. Jasný. A já jenom vám udělám takovou reklamu, že kdyby vás zajímalo, jaký to bylo právě okolo toho pohřbu Sira Bobbyho, tak to je ve vašem posledním díle vašeho podcastu. Tak to si určite puste. Áno, my sme tam ako, zúčastnili sme sa, tak tam ako nebolo o tom veľa kecať, bola to veľmi smutná udalosť, ale bolo nás ťou sa rozlúčiť s takým velikánom priamo pre štadiónom, potom putoval taký ceremoniál s tými autami a s ním až pre takú katedrálu, kde už boli súčasťové hráči, bol tam aj Sir Alex Ferguson a iní členovia či súčasného alebo minulých tímov United. Ale skôr sme tam v tom podcaste riešili veľa rozhovorov s domácimi, aby sme priblížili pohľad na to dianie, na tie veci spojené s predajom klubu alebo s pohľadom na Erika ten Haga, takže určite si tam fanúšikovia veľa vypočujú, hlavne fanúšikovia United, ako to momentálne Manchester vyzerá, atmosféra, nálada a pohľady. Jo, jako není to asi nic zábavného, ale je to právě zajímavý a takový strašně netradiční, tak to doporučuji. Tak jdeme na nejpopulárnějšího hráče a tím je Wayne Rooney s 913 hlasy. Tak je to hráč, kterýho ty máš ve svém výběru, že jo? Áno, jasné. A mě to překvapilo právě, protože já ho tam nemám a já jsem si myslel, že ho tam nebudeme mít ze stejného důvodu vzhledem k těm vlastně věcem ohledně
dvakrát prodloužení smlouvy nebo těch jeho odchodů, tak proč si nakonec ho tam dal? Tak, vieš, hej, viem, ako to zase myslíš, ale ako som spomenul už pri Ronaldovi alebo aj pri tom Giggsovi, tak oddelujem trocha tie emócie prežité, to, čo som si pamätal ako malý chalán, alebo teda už potom puberťák, ešte keď som sa futbolu aktívne venoval, ako teraz, a vlastne rozdelujem to pomimo, ale proste Vena som vždy zbožňoval. Od prvého dňa si ho spomínam a aj v časoch najväčšej Ronaldovej slavy, o ktorej sme sa tu pred chvíľou bavili, kedy lákal davy na seba, všetci sa chceli obliekať, všetci chceli mať také kopačky ako Ronaldo. Aj v tých rokoch som vždy chalanom na ulici alebo kamarátom na ihrisku alebo všade, keď sme sa bavili, hovoril, že u mňa je Rooney vždy viac. Lebo som sledoval každý zápas a videl som, čo tam ten chlapec odvádza. No a áno, pohrozil tým odchodom, podobne ako Ronaldo pohrozil odchodom po Eure 2006, majstrov sveta 2006, ak sa nemýlim, kedy tam padla tá červená karta po incidente Portugalske s Anglickom, kedy Ronaldo tak akože dá sa povedať nažaloval Rooneyho a jeho vylúčil. Pamätáš si to? Jo, pamatuju. Hlavný rozhodca. Tedy Ronaldo požiadal o odchod, pretože podľa jeho vyjadrenia necítil od klubu takú podporu, ale samozrejme Ferguson bol veľký v tomto lišiak a skúsený ľudivot, ktorý to ukočíroval a Ronaldo zotrval a samozrejme aj Rooney a vytvorili potom rok, 2, 3 na to najobávanejší útok, jeden z najlepších útokov v Premier League spoločne s Carlosom Tevezom, takže to sú také tie tenké ľady, ktoré by som tam možno úplne veľmi neraz zaťahoval a ten druhý odchod, ktorý bol v 2013 už bol taký na nože, kedy už Fergie povedal na médiá, už ho ani nechránil, mal ho plné zuby, ale samozrejme teraz posledný rok, 2 k tomu sa objavilo viac informácií, keď sme to už teda otvorili a Rooney poznamenal, že v tej dobe tlačil ako aj niektorí ďalší seniorskí členovia kabíny v roku 2010 a 2011 na Fergusona, aby vyvinuli väčší tlak na vedenie a teda Glazerovcov, aby investovali viac, pretože cítili, že tá konkurencia dobieha United. Teda po tých zlatých rokoch 7, 8, 9, potom vieme, že Chelsea tam ešte vyhrala titul, City vyhralo titul na bodové skóre pred United. Tak Rooney už nechcel rokovať do toho nové kontrakte a chcel dať najavo tú nespokojnosť tým, že odíde. Vlastne z časti povedal v niektorých medziriadkoch to, čo Ronaldo spomenul Piersa Morgana. Ja nehovorím, že nie všetko bolo zlé, ale niečo bolo pritiahnuté za vlasy, niečo bola správna kritika, niečo bolo prehnané. Tak ja v tomto období v niečom si myslím, že Rooney mal pravdu, mal nárok. Ale v tom druhom prípade už ho Ferguson nejak nekryl, zhodil ho verejne, skritizoval pred médiami, že požiadal odchod, dokonca má rokovať z Chelsea, ale nakoniec prišiel David Moyes, ten z neho znova povedal, že bude to oporou týmu, že prídu investície, zmení sa ten typ, ktorého on bude absolútne súčasťou a základným stavebným kameňom. Rooney podpísal v tej dobe rekordný kontrakt, keďže v tom čase na 200,000 liber týždenne poberal iba Sergio Aguero a Yaya Touré, ak sa nemýlim. A to vtedy to bolo 200,000 liber týždeň a prekonal to až len Rooney, ktorý išiel cez 250 tou zmluvou v roku 2013, tak sa nemýlim 14, keď predĺžil, takže áno, dalo by sa mu to vyčítať, ako by sa dalo vyčítať v Riovi, že neprišiel na tú dopingovú kontrolu ako Bexovi, tiež, že mal nejaké moresy a maniere s hociakými ženami, keď bol s Viktoriou, čo spravil aj Rooney a spravili to iní hráči, ale veľakrát som sa nad tým poznašol aj zo stupmi rokov, keď som vyrastol, keď moji bývalí kamaráti, hráči, futbalisti na rôznych týchto našich, niektorí sa to dopracovali aj do slovenskej futbalovej ligy, niektorí moje spolužiaci oponávajú až do Polska, jeden hral v Českej lige, teraz nebudem menovať z princípu, ale potom to môžeme, keby ma niekto sa doplní v podcaste a môžu si to ľudia vyhľadať, tak jednoducho človek zistí, že tí hráči nemajú žiadny život, nemajú žiadne detstvo, pretože byť profesionálnym, mladým, nádherným talentom niekde v Čechách a v Anglicku je úplne niečo iné. OK, keď v Čechách razíte za Viktoriu, alebo hlavne pražské S, teda veľké kluby, tak možno pociťujete ten tlak, to vábenie, tie bočné cestisky, ktoré vás vedia zlanáriť a potrebujete okolo seba rodičov, priateľov, tých správnych opory. A v tých časoch to není ako dnes, že tí hráči vyhoria a dostanú mental coacha, alebo je nespokojný, tak ťa tréner pošle do Holandska na 3 mesiace ako Sancha, Erik ten Hag a keď ho o pol roka znova skritizuje, alebo nemaka, tak sa ešte ten hráč oduje. Jednoducho tedy tí hráči to veľakrát museli sa tým prehrísť sami. A keď tu bavíme sa rok o tom, že ako je Harry Maguire osočovaný a šikanovaný na internete, áno, je to hrozné, je to nešťastné, ste sa mi z toho grcať, nezaslúži si to, aj keď niekedy je absolútne tragicky ako taká ťarbilaba, aj keď v posledných zápasoch je na tom dobre. Zamakal dole klobúk, nereve ako Sancho, ale pointa je tá, že
Nie každý hráč je natoľko silný, aby to dokázal. Niekedy jednoducho ich zlákajú tie bočné chodničky a Vaza mal veľa prehreškov, kedy aj počas tehotenstva jeho manželky Cohen bol v Londýne videný napitý. Chcel tam na londýnskej známej ulici, kde ho nafotili paparazzi The Sun, pretože boli na ňo prilepení ako aj na Beckhama od rána do večera, čo uvidíte v tom dokumente o Beckhamovi. A to sú veci, na ktorými som sa zamýšľal, až keď som bol starší, že vždy som ho si ho tak romodeloval a predstavoval v tej svojej vízii, ale oni nie sú dokonalí, tí futbalisti. Sú dokonalými futbalistami, ale nie vždy sú dokonalými ľuďmi, pretože tiež majú svoje problémy v živote, okolo seba ľudí, ktorí chcú zneužiť ich peniaze, ich slávu. Nie vždy majú tú podporu u rodičov alebo u dobrého agenta, niekedy aj ten agent ich vie osekať, niekedy zlé okolnosti tej sezóny. Takže cez to všetko Vaza vždy skončil v tom tíme. A tak ako začas Ronalda hral podrod alebo z krídlach, aby postupne všetko servíroval tomu Ronaldovi spolu Giggsom, tak neskôr hral podrod, aby to servíroval tomu Berbatovovi a tak neskôr hral aj tiež na podrote alebo sa obetoval predtým, keď tam bol Van Persie v tej poslednej sezóne a pokračoval v tom aj začas Davida Moyesa, Luisa van Gaala a dokonca aj začas Joseho Mourinha, kedy v tých posledných sezónach hral stredopoliara zasunutého záložníka na centrum midfielde a tým chcem povedať, že to všetko, čo si Vaza nechal sypať na hlavu, s prepáčením niekedy srať na hlavu, tak stačilo 2-3 mesiace na Old Trafford po návrate Ronalda, aby sa absolútne nahneval, znechutil ten Ronaldo a odišiel spôsobom, aký sme to tu riešili. Ale Vaza dokázal vždy vystúpiť z tej svojej komfortnej zóny, dokázal nebyť superstar číslo 1, ale makať pre ten tým a preto u mňa patrí medzi najcennejších hráčov, aký kedy za United hrali a dokáže mu odpustiť aj tie jeho prehrešky, ktoré má, pretože na to, že je to jednoduchý chlapec od Merseyside, ktorý chcel byť boxeristom a až 15-16 to nejak, dá sa povedať, zlomil v tom Evertone, čo tu mám pár bodov o jeho začiatku napísaných, čo si môžeme ešte povedať, tak naozaj je to pre mňa najväčší srdciar a obetný bojovník, aký tam bol a dá sa povedať, že on od veku 9-10 rokov šúpal v každej tejto mládežníckej sezóne cez 70 gólov a dá sa povedať, že všetko si odžil veľmi, veľmi skoro, keďže už ako 16-ročný si odbil debut v drese Evertonu a dá sa povedať len 5 dní pred jeho 17 narodeninami strelil v poslednej minúte víťazný gól proti Arsenalu, čím ukončil sériu neporaziteľnosti 30 zápasov kanonierov a stal sa najmladším strelcom v Premier League, to mal 17 rokov. No a v 2014 už, dá sa povedať, odmetol zmluvu od Evertonu, aby zaklopal na dvere Manchester United a ako 18-ročný prestúpil do United za 20 miliónov libier plus 7-8 miliónov libier bonusy a Ferguson tedy povedal, že sa cítil ako úplný šialene, že vyhodil také peniaze za hráča, ktorý ani nemal 20 rokov. Takže taký bol niekedy ten futbal iný a nie je to tak dávno, je to 15 rokov. No a dá sa povedať, že už po jeho prvej sezóne Premier League, kde sa presadil, dá sa povedať, hat-trickovým debutom v Lige majstrov, kde nastúpil a dal 3 góly a 1 asistenciu v zápase proti Fenerbahce, ktorí Diabli vyhrali 6-2, tak už tedy Denis Law, jeden z tejto trojsôšia, z tých troch sôch pred štadiónom, vyhlásil, že Rooney je ten, ktorý môže zlemiť všetky strelecké rekordy United. No a nakoniec sa tak stalo a prekonal aj Surreyho Boba Charltona. Ale áno, je to bad boy, vždy ním bol, je to pitbull, viem, že som sa tu teraz zakecal, ale hovorím, chcel som teraz tak rozšíriť z toho môjho pohľadu už možno o niečo staršieho fandu, alebo tak, že človek sa na tom s postupom rokmi na to pozerá inak a ak sa tam niekto obetoval, tak to bol práve Rooney, pretože mohol odísť ešte ďalšiu sezónu a ďalšiu sezónu, vždy si mohol vyberať tie kluby, ale nakoniec tam zostal do úplného konca, kde drel ako taký kôň na mladé hviezdičky, kedy dá sa povedať aj jeho výrokom povedal, že raz sme s Kerrykom vstúpili do kabíny, to už bolo začias Mourinha, kedy tam po prehre Pogba a Lingard tancovali, vypli sme im to rádio a tedy sme si uvedomili, že tá kabína je iná, že ich čas uplynul a nakoniec rok na to všetci skončili a ako odišiel Rooney potom do Evertonu, tak Carrick sa stal, dá sa povedať, asistentom alebo takým hrajúcim trénerom Mourinha, aby si začal tú licenciu podobne ako Rooney vypracovať a začali aj po tej sezóne, teda po tých kariérach, makať na tom, aby boli tréneri a nestratili sa nejak na tej ceste, že by teraz zmínali len peniaze alebo Vaza, ktorý patril medzi najlepšie platených hráčov. Takže chápem ťa, viem, že som to tak zaobalil, názor nikomu neberiem, ale v prípade Rooneyho tam naozaj musíme brať veľa kontextu do úvahy, pretože Vaza si z môjho pohľadu podobne ako napríklad Frank Ribery zaslúžil niektorý rok vyhrať zlatú loptu, alebo minimálne pýtam pravidelne nominovaný a bol to hráč, ktorý sa vo väčšine prípadov vo veľa sezónach na úkor svojich štatistík
radšej obetoval pre ten tým a to sme potom videli na hre toho týmu, pretože nebyť Vazu, podobne ako nebyť Giggsa, možno nikdy Ronaldo nie je tým, kým je a podobne ako sme sa bavili, že keby nebolo Edwina v tej bráne, možno nikdy Rio a vidíš, nie sú takí stopery na taký úrovni, takže ono to tedy vždy zo všetko veľmi súviselo a to aj ukazuje, že ten futbal je tímová hra a musí tam byť chémia medzi tými hráčmi a myslím si, že Vaza bol naozaj ten bulldog, ktorého oceňujú všetci futbalisti so stupom času. Je to aj vidieť, keď sledujem takú tú smotanku tých gala večerov alebo tých UNICEF charitatívnych zápasov, kde sa stretnú tie absolútne mená ako Pirlo, Ronaldinho, Kaka a títo ďalší a jednoducho Rooney bol tiež vo všetkých reklamách a bol niekoľko sérií po sebe na titulke FIFA, dá sa povedať, hry, ak si fanúšikovia spomínajú. Takže je to fenomén. A nie nadarmo má prezývku White Pele. A stále do dnešného dňa sa o ňom spievajú chorály, ako aj v podnikoch v Bishope pred zápasom United, tak aj po zápasu. Jo, hele, já jako úplně beru všechno, co jsi říkal. Líbil se mně moc ten vstup o tom životě fotbalistů, protože to je nějaká taková věc, kterou si hodně lidí, hlavně těch mladších, asi neuvědomuje. A je pak zajímavý slyšet nějaký příběhy lidí nebo fotbalistů, kteří prostě pak odešli do nějakého menšího klubu nebo někam klidněji do exotiky a vlastně byli rádi za to, že můžou jít ven a aspoň si třeba nakoupit a že vlastně je to takový příjemný, že nikdo neutravuje. A Rooney to měl prostě od 16 let, byl pod vlastně tím drobnohledem těch náročných anglických médií a já jsem ho jako si poměrně brzo zamiloval. A celkově já ho jako strašně uznávám, jo? Jako, že já vím, co to bylo za hráče, bral jsem ho pozitivně, jenom já u tohohle sestavování jsem měl tak víc pocitově a já ten pocit, jako, že bych ho měl nějak mezi těma nejoblíbenějšíma nemám a u mě to je třeba dost zapříčiněný tím, že zatímco třeba Ferdinand u mě nikdy nebyl hráč, u kterého bych si řekl, jo, je to můj nejoblíbenější hráč United, tak Rooney byl a když se stalo to, jak tam byl ten tlak na to vedení, tak tam byly nějaké spekulace, že bych chtěl případně možná jít do Chelsea, právě, že tam prostě jsou schopni přivádět hráče a tak, ale to jsem mu nějak jako odpustil. Jo. Vím, že tehdy se myslím Patrice Evra proti tomu ohradil, že to nějak tak degraduje tyho spoluhráče a nějaký tyhle věci, ale to jsem jako nějak vzal, ale později, jak tam byla ta poslední fáze Fergusonovy kariéry, tak ano, sice on se třeba obětovával, ale mně přišlo a pak už byly takový nějaký ty tendence, že on chce ne, aby hrál pod hrotem nebo někde v záloze, kam ho pak se snažil Ferguson nějakou dobu dát. A já si myslím, že na to měl možná i lepší predispozice. Tak se říkalo, že on chce dávat víc těch gólů, že chce být ten útočník. A třeba mě to na něj úplně nesedělo, jo? Že on těch gólů dal hodně, ale předtím, jak byl taková ta motorová myš, co ti lítá od vápna k vápnu, strašně moc pracuje, je na velkém prostoru, tak mě nesedilo, že najednou on je takový ten víc statičtější vpředu a myslím si, že třeba to, že mu tak moc věřil Moyes a případně Van Gaal, takže vlastně nebyl úplně k dobru týmu. Já jako beru, že byl fantastický hráč tou dobou, jenom tehdy už jsem to vnímal tak, že jeho pozice by možná byla lepší, trošku třeba zataženější, třeba i v té záloze, jo? Že pak vlastně, když hrál v záloze a nahrál Robinovi Van Persiemu na ten jeho fantastický gól, tak to bylo právě přesně ono, jo. On měl neskutečný herní přehled, měl to v noze a za mě prostě by bylo lepší, kdyby byl v té záloze třeba, jo. Ja tak doplním konštruktívne, že tam sú aj také dva faktory na to vplyvajú, o ktorých sa s ním aj hovorí, ale aj veľakrát nehovorí, že za prvé Vaza prežil ten svoj prime tam úplne niekde inde. Vieš, máš hráčov, ktorí začnú žialiť v 19 ako Mbappé a má 24 a už vyhral titul, 4-krát francúzsku ligu, zlomil rekordy, neviem koho. A potom máš hráčov, ktorí do 24 do 25 sú možno takí neviditeľní, alebo niekde sa túlajú, poviem príklad, ako keď Kevin De Bruyne neúspel v Chelsea, išiel do Wolfsburgu, tam mal dobrú sezónu, jednu, druhú a zrazu sa vrátil do tej Premier League po týchto rokoch a zrazu 5 rokov je absolútnym masterom. Hej, no a potom máš hráčov, ktorí naopak, poviem príklad ako Carrick, sám vieš, dlhé roky potrebný hráč, univerzál, ale nikdy nebol hviezdou tej zálohy, ale keď skončil, keď odchádzal už pomaličky, alebo už nehrával tak často Giggs, Scholes, že ich rotoval, Ferguson a Giggs už niekedy z toho ľavého krídlaského stredopolia, ak si pamätáš, Scholes dal veľmi stiahnuto, tak potom Carrick prebral tie opraty, no ale mal úplne vrchol možno 29, 30, 31. Hej, a to máš napríklad niekedy s golmanmi, že golmani tiež majú. A dnes je taká doba, že fanúšikovia tu pred rokom diskutovali, že starý 30-ročný Casemiro prestúpil na Old Trafford, akože tak ja už som potom naozaj, že asi generál veterán na odpis, keď 30-ročný je starý, ale ide o to, že ja s tým akože vôbec nesúhlasím, lebo niekedy tí hráči naozaj, keď ešte 29-ke, 30-ke niekam prestúpia na 2-3 sezóny,
tak to môžu mať absolútny impact, kedy odozdajú všetky skúsenosti. Sú hviezdou. Pozrieme sa na Lewandowského v tých posledných sezónach Bayerne, alebo aj v tej sezóne Barcelone. Pozrieme sa na tú prvú Casemirovú sezónu United, aj keď viem, že teraz sa trápi. Ale akože nikdy tam nie je neskoro a hlavne ten hráč veľa odozdá. To sa naozaj bavíme o svetových extra triedách, podobne ako je v prípade Rooneyho, a tam som chcel to povedať, že on mal ten svoj prime tam veľmi skoro, keďže on už 16-17 vystrelil a dá sa povedať, že 18, 19, 20, 21, 22 ročný Rooney hral pravidelne Premier League po boku veľkých hráčov. Stokrát sme ich tu nespomenuli, hej. V tých časoch Keane, Scholes, Giggs, Ferdinand, Edwin van der Sar, takže to, keď sa pozrieš na mnohé iných hráči, ktorí za posledné roky sa urodili v Premier League alebo sa zapracujú v tých zostavách, tak naozaj to je veľmi obdivuhodné a hlavne on dokázal hrať potom ten absolútne tú najlepšiu hru možno do 27-28 a potom nastal tých posledných 5-6 rokov v jeho kariére taký herný možno úpadok alebo zlom, že už nepokračoval vyššie ako napríklad Messi a Ronaldo, keďže oni vždy boli, alebo Ribery, keďže oni v tých svojich prime rokoch boli hlavne v tejto kategórii top, oni hlavne porovnávaní. Ale bolo to preto, lebo po odchode Fergusona stratil to svoju pozíciu v tíme, stredal sa na iných miestach a už aj ten tým hlavne nebol taký, ako mal predtým okolo seba. Hej? Takže keď zaradíme to, že v tom neskoršom veku, alebo on v inom veku úplne mal ten vrchol a držal dlhé roky, tak u iných hráčov to bolo úplne opačne zvazom, že práve tí iní hráči dojdú v tej 25-ke, 26-ke a ťahajú 4-5 super rokov. Vaza ťahal to, okrem toho, že hral v Premier League už od 16, tak ťahal možno ten prime tam od 20-21 až do 26-7, takže to keď si čítame, že naozaj, že neskutočné, hej, že obdivujem. Takže to sa na neho podpísalo, ja to beriem tiež takto so vstupom času a myslím, že takto sa to v jeho súvislosti aj hovorí, ale tiež je z pohľadu taký nedocenený hráč, ale stal sa najlepším strelcom Albionu, čo to sa prekonal až Hurricane, Harry Kane a Ramsey United prekonal Charltona. A poviem pravdu, že aj keď ho mám veľmi rád a patrí medzi mojich najobľúbenejších hráčov, keď prekonal ten celé Bobbyho Charltona rekord, tak som mu za to gratuloval, zaslúžil si to, ale úplne v kútiku, tak v štipke si hovorím, že ten celé Bobby prežil tú mnichovskú tragédiu, bol to absolútny hráč tých total futbalu, kedy útočilo ešte 7 hráčov, proste hej, predchodca Ligy majstrov, keď vyhrali 68. nad Eusebiom, Benficou v tom nezabudnutelnom finále 1900, teda 68, 10 rokov po mnichovskej tragédii v 58. A to sú také momenty, že vtedy človek tak porovnáva status tých legend a áno, myslím si, že v tomto kontexte, aj keď Vaza je najlepší strelec United, tak opäť tie sympatie alebo taká tá náklonnosť určite asi pôjde viac Bobbymu Charltonovi, keďže to je absolútny status, ale hovorím, ja Vazu v tomto cením a keby chcel, mohol aj v tých záverečných rokoch odísť, keby požiadal prestup aj za Moesa, aj za Fankala, či 2012, 13 alebo teda 14, myslím si, že stále mal možnosť odísť, stále by ho také Chelsea, dovolím si trúfať povedať, privítali, ale ostal tam až do konca a dá sa povedať, že viem, že ku koncu už sa o ňom aj tak pochybovalo, že čisto skôr tam nie je napríklad, už bol pomalý, predsa už nevynikal tými svojimi predispozíciami a tými schopnosťami, ktoré ho vždy zdobili, aj keď samozrejme tie góly tam vždy šupol, pretože ako sa hovorí, forma je dočasná a kvalita je permanentná a v tomto bol Rooney vždy Rooney a ja si ho za to veľmi cením. Já jenom k tomu ještě řeknu, že právě to, jak měl ten svůj výkonnostní vrchol už tak nějak dřív, tak právě v době, kdy pak podepsal tu rekordní smlouvu, tak mi právě přišlo, že už vlastně podepisuje smlouvu, která je nastavená strašně vysoko a podepisuje ji hráč, který vlastně už jde strašně jako dolů a už v té sezóně předtím si tu smlouvu jakoby nezasloužil takhle vysokou. Tak jenom jako asi proto, no. A tam by sme načali podcast na ďalších 10 častí a v tom čase mu tú zmluvu ponúkal kto? No v prvé leto, v prvý rok, v prvej réžii obchodnom marketingu riaditeľ Ed Woodward, ktorý po odchode Fergusona a Gilla prevzali kormidlo ako bankéri, ktorí začali radiť ten klub a radili ho 9 rokov až do jeho odchodu, čo sme sa už bavili v tom podcaste na Kopačak, takže tam možno niekde začal už ten úpadok United, že sa to išlo formovať na tie mená, na tie statusy, na tú komerciu, na ten predanosť tých dresov a tú popularitu, ako možno to logické myslenie, že OK, vás už ti určite nedáme 300, ale dáme ti slušných 200, ako má Yaya Touré v City a to bude stále medzi top 5 platen, takže super, áno, jasne, úplne to chápem, ale vidíš, tam sa začína už zase niečo iné. Jo, ale jako jinak souhlasím, jak se tady velebil, tak ve výsledku já jsem ho tehdy vnímal taky tak a byl to fantastický hráč a takovej typ hráče, kterých vlastně ani v dnešním fotbale jako moc není. Hráč, který ti dokáže útočit, ale zároveň ho vidíš i u vlastní 16
A jako fantastický hráč, to je jako bez debat a tímhle bych klidně možná i Rooneyho ukončil. To si vlastne môžeš iba dám na záver bodku, že si môžeš spomenúť, že už keď bol DC United vlastne vo Washingtone, tak tam mal takú tú ikonickú akciu, ktorá obletela internet od rána do večera, keď sme sa zobudili ráno u zámorské športy, však pozeráme zo strihem NHL a ako tam utekal po ich rohu na vlastnú polovičku, aby Šmíkalo odobral loptu superovi a následne poslal asi 50-60 metrov dlhý pas, kde jeho spoluhráč na hrote hlavičkou rozhodol zápas, takže tam vás úplne nechal pripomenúť na toho Bulldoga tých anglických tránikov, ako sme si vždy všetci my pamätali, no a jasné. Jo, to bylo takový vypovídající, takový ten flashback jeho. Pamätáš ale, ne, na tú akciu? Jo, to jsem viděl ještě nedávno, třeba před měsícem. To bylo frajer na záver. Jo. Tak jo, máme uzavřenou sedmičku nejoblíbenějších hráčů Manchester United. Marky tam měl všechny až na Edwina Arnolda, jenom to tak rychle přejdu, tak na 7. místě byl Edwin van der Sar, pak byl Paul Scholes, Rio Ferdinand, 4. byl Ryan Giggs, 3. Cristiano Ronaldo, 2. David Beckham a vítěz, a.k.a. nejoblíbenější hráč Manchester United je Wayne Rooney. Tak já jsem měl vlastně jenom Ferdinanda a Scholese, ty jsi měl všechny až na Edwina Arnolda. A o zbylých hráčích našich sedmiček si pokecáme v bonusové části na Hero Hero, konkrétně herohero.co/kopacak. Jasné. Tak jo, Marky, moc děkuju za tvůj čas a za více než 2hodinové povídání. Super, ďakujem aj ja a dúfam, že sa to fanúšikom bude v niečom páčiť a že ich to obohatí a nielen teda posluchačov a fanúšikov Red Devils. Já věřím, že určitě. Moc děkuji za to, že nás posloucháte, že nás celkově podporujete, ať je to na našich sociálních sítích nebo formou návštěv našeho webu. A všem vám přeji, ať si užijete tenhle předvánoční, někdy trošku hektický čas. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj.